Milí spoluobčania, vítam vás na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa bude dnes s týmto programom. Zahájenie určeného veľateho zápisice, kontrola plného uznesenia, rezident obce Šintavo nakladali s komunálnym odpadom, návrh dodatku MUE číslo 6, rozpočtové opatrenia v materskej škole, kontrola plného čerpania, úprava rozpočtu, záverečný účet, stanovisko hlavnej kontrolky, auditorská správa, návrh plánu kontrolné činnosti hlavného kontrola, schválenie plánu starostu, rozhodnutie žiadosti. Sú to žiadosť Karola Švida, žiadosť firmy Lotix a na doplnenie ešte dávam odpredaj pozemku pre pána Luboša Živnera. Dobre viem, že sme mu dali nejaké podmienky na odpredaj pozemku. Tieto podmienky minulý týždeň splnil, takže doplňam tento bod ešte o túto žiadosť pána Živnera. Interpelácia poslancov a záver. Nech sa páči, máme to naplnenie. Keďže nikto, dávam hlasovať, kto je za tento bod, na tento program. Ďakujem. Zaujímavé toho zápisnice určujem pána poslanca Poláka a pána poslanca Matušicu. Kontrola plnenia uznesenia predchádzajúceho zasadnutia. Všetci poslanci obdržali... Všetci poslanci obdržali materiál. Takže myslím, že nie je potrebné ho čítať, keď má niekto komu alebo čo. Nech sa páči, môžete sa vyjadriť. Takže dávam hlasovať, kto je za kontrolu plného uznesenia. Prejdem k bodu číslo 3. Všeobecne záležne navedené obce o nakladaní s komunálnym odpadom. Takisto všetci sme materiál obdržali. To, čo bolo na porade povedané, som preveroval ešte niektoré detaily, ktoré boli pripomienkované. Všetky bolo pripomienkované o využívaní právnických osôb, ktoré majú zberu minimálne 150 litrov nádob. Je to zmysel zákona a my proste nemôžeme niekoho spochybnovať, či mu stačí tá jedna, alebo nestačí. To už je vzhľadom na to, že sa vykonáva kontrola týchto nádob, kto ako ich využíva, alebo kto koľko má, tak nie je tam s tým problém. Ešte neviem, či má niekto k tomuto bodu niečo. Takže keďže nič, dávam hlasovať. Tak sa ospravedlňujem, že meškám, lebo tá situácia nebola dobrá. Rád by som sa spýtal ohľadne vývozu papiera a plastov, ako to bude do nového roka a po novom roku. Vy ste nám to hovorili ako poslancom, ale... Poviem to. No, je to dôležité. Dobre. Takže, zatiaľ budeme fungovať, i keď zákon hovorí, že musíme od 1.7. mať po obci na papier kontajnery, ale my, aby sme nedošli nejakému zmetočnému informovaniu občanov alebo nejakému zmetočnému systému, tak sme sa rozhodli, že i keď budeme mať zákon, že od 1.7. to prijímame, ale my nabehneme na toto až od 1.1.2017, pretože aby sme občanom informovali, že dojde k takejto zmene a táto zmena bude len jeden raz do mesiaca. Takže nebude dva razy do mesiaca, ako my to máme praktizované, ale bude len jeden raz do mesiaca. Bude sa zberať, inokedy sa bude zberať odpad a inokedy sa bude zberať papier. Lenže ten papier bude od 1.1.2017 budú po obci, myslím, že 7 kontajnerov a občania ten papier budú dávať do tých kontajneroch. Takže obec tento papier nebude zberať a ani nebude zberať ani plastové fľaše. Ale od 1.1.2017. Takže bude, jeden raz do mesiaca bude vývoz, poviem, plastov
raz do mesiaca bude vývoz. Ani nie vývoz papiera, vývoz papiera bude riešiť firma, ktorá má kontajny na starosti, takže my s tým máme nič spoločné. A dva razy do mesiaca, ako to bude, bude sa vyvážať komunálny odpad. To sa nemení. Aj po novom roku. Po novom roku. Toto všetko, čo som povedal, bude platiť po novom roku. Zatiaľ do nového roku budeme fungovať takto a firma, ktorá zbiera tento papier, si príde sem na obecný úrad to zobrať a bude to odvážať preč. Takisto plasty. Raz do mesiaca sa budú zbierať. Plasty, ktoré? Flaše. Plastové flaše, aby som sa vedel v tomto. To sa opraví, tu je mesiac, ja už mám mesiac. Mesiac. Za to som to povedal, mesiac. Plasty raz za mesiac, papier do kontajnerov a oni ho budú vyvážať raz za mesiac. Takže potom, aby sme všetkých tak informovali, budú letáky, bude to spravodaj, bude to ja neviem, kde všade. Tie plasty zaniesť aj v tom, čo som vreci na obecný úrad? Nie, na ulici. Na ulici bude zberať. Už ten sen sa nebude nič. Tak ako sme to robili, že budú plasty, vyhodíš vreco na ulicu, príde firma, nepríde. Teraz to bolo jasné, každý druhý štvrtok. To už som sa napísal. Teraz bude kalendár úplne iný. Bude úplne iný. Za to sme to vedeli spraviť od 1.7., lebo my sme tí ľudí úplne pomýlili. To by sme mali v tom chaos my. Musí byť striktne daný prvý piatok v mesiaci. To si určí firma, ktorá bude vyvážať. To si určí komplex zlohe. Určí, čo sú to. Áno. Komplex. Tá si určí, že kedy bude vyvážať plasty, kedy bude vyvážať kontajnery s papierom. Tak ako vyvážajú sklo, tak budú aj už to nebudeme vyzberať. Komunálny odpad zostáva nezmenený. Dobre, takže tuto to bude tých 14 dní, ja to tu mám presunúť, to je raz za mesiac. Od 1.1.2017. Pán starosta, nie je mi jasné, teda budú kontajnery, do ktorých občania budú nosiť, alebo bude ďalej zber po dedine? Do 1.1.2017 bude zber po dedine. Áno. Od 1.1.2017 budú kontajnery. Takže všetci tí starí ľudia, ktorí sa... Musia doniesť kontajner. Áno. Musia to doniesť ku kontajneru. Áno. Aj celá obec prakticky, keď má túto službu, áno, sme to pozberali, sme to vyložili, a táto služba zanikne. To zanikne. Takýto je zákon. Taký zákon. No ale my môžeme spraviť ten zber a dať to do tých kontajnerov. To nám prakticky nikto nezakazuje. No ale to budú náklady, kto nám to zaplatí. A doteraz nám to kto hradil? Teraz sme mali, nie, teraz sme, my nemôžeme odozdávať papier, nemôžeme byť partnerom pán Adamču, takže my nemáme komu a pán Adamča nám zaplatí platiť, tak my sme ho nevozili za darmo. My ho nebudeme zberať, on myslí len, aby sme ho ústredili na jedno miesto. Aby ho obec dávala do tých kontajnerov, lebo my tu máme asi 30% starších ľudí, ja si neviem predstaviť, aj ľudia sú teda ako v práci. Teraz ide o to, že doteraz sme to financovali my a neviem teda, koľko peniazy sme mali za ten papier. Ale to boli... Nie, to nebudú kontajnery. No, po obci musia byť. Po obci musia byť. Tak, sú zelené kontajnery, budú aj žlté, modré budú aj... Ako prosím? A my to budeme zbierať, že to budeme dávať do kontajnerov, že musíme vedieť. Koľko tých kontajnerov a kde sa pripravujú? 7. 7 kontajnerov je určených pre ove činta. Koľko? 1100. No. 1100. To? 7. Nie na plastové fľaše, to tu hovoríte. Hovoríme o papíre teraz. Plastové fľaše zostali v Horece. Nemýlice. Dobre, a plastové fľaše bude ďalej zbierať obec? Nie. Kompletne. Od 1.1.2017. Bude chodiť smetiarské auto, ty si vyhodíš fľaše a smetiarské auto ti ich zoberie. Keď budú na 5 vriec, budeš mať 5 vriec. 5 vriec si dajú naspäť na ohradu. Všetko budú zbierať pred domom okrem papiera. Áno. Papier si musí každý voziť do kontajnerov. Jak nosíme fľaše do kontajnerov, ako nosíme sklo do kontajnerov. Nie je to, aby sme vedeli, za čo hlasujeme. Však jasne som to vysvetlil. My sme na tento program mali nabehnúť od 1.7.2016. Ale vzhľadom na to, že to, čo som povedal, ja s tým nesúhlasím, pretože občanami mali tom chaos. A nedá sa ten papier potom zrušiť, tie kontajnery a spolupráci so školou, aby spravili raz alebo dvakrát do roka zber papiera? My musíme vykazovať množstvo papiera do
aký je to recyklačný fond. My ho myslíme na Zemi. A keď nebudeme plniť kvóty, tak ešte môžeme dať postihnutelný. To sa môže stať, že ľudia to začnú vyhadzovať. No. Ale bohužiaľ, ja som si to nemyslel. Je to krok späť. Koľko by stalo obec, pán starosta, kebyže sa ten papier zberá a ho dá do tých kontajnerov? Lebo je to služba občana. Dobre, a kam ho budeme sypať? Do tých kontajnerov. My ho budeme zberať pod jedine a potom budeme tam vysýpať. To je služba občanom a teraz, že koľko nás to stojí, no keď, ja neviem, lebo tí ľudí platíme tak či tak, čo to robili doteraz. No tým budem mať inú robotu. No dobre, ale stojí nás to ako naftu. A teraz ide o to, že to je len ako otázka, ja neviem. Len je to služba občanom. Že sa opraví zákon, ktorý nevidí. Padajú, čo v parlamente schválili. Zatiaľ to je takto, je to pomílené trošku, ale... Obce si nemajú problémy, nikto, čo som sa aj s kolegou sa rozprával. Dobre, prijali to takto, ako vyžaduje zákon, hotovo. Co sa stane, že možno jedna tretina nám pôjde do odpadu? Zvýšia sa nám odpady, väčšie poplatky, ja neviem, čo nastane. Ľudia sa budú zjednodušovať. Dobre, zatiaľ ešte, nerobme z toho. Ešte tým platí, čerto, zoberte plasti, toho stane pred domom. To pred domom. Nevyhodíš raz za dva týždne dva mechy, ale raz za mesiac päť mechov, tak jak hovorí, keď ti dajú prázdne. Ale ten papier je ako... Tá pani, ktorá robila ohľadom toho úplne majú nevýkladu. A musí sa to takto praktizovať, pretože oni si takisto nesú dostať do nejakých výtočností. Môžem aj ja jednu otázočku k tejto téme? My ako firma vyprodukujeme za týždeň dosť veľké množstvo plastových fľaš. Ja sa chcem spýtať, kde to budeme uskladňovať, prečo sa nemôže nájsť nejaké riešenie vlastne, možno tak, jak povedal Janko Šimovčík, že zberáte sústreďovať tie plastové fľaše možno, že tu naďalej, ako to bolo doteraz, lebo nielen my teda, aj čo si ja všímaj, ľudia majú za dva týždne dosť tých plastových fľaš vyhodia, takže ja si myslím, že keď to nebudú mať uskladňovať, budú to hádzať presne tak do smeti, medzi ostatný odpad. Takže treba to začať riešiť, lebo ja neviem, kde to budem uskladňovať tie plastové fľaše. A teraz si zoberte, že zabudne niekto za mesiac vyhodiť plastové fľaše, dojde ďalší mesiac, čo si to bude, kde skladovať? Zákon na toto nepamätá, za toto my nechceme spraviť od 1.7. Preto hovorím, že prečo nemôže sa pristúpiť na niečo také, ako pán Šimovský povedal, že by sa to naďalej zberalo každé dva týždne, treba ten zber, ako to chodili tí chlapí na tom traktore zberať a vlastne by sa to niekde sústreďovalo, potom by sa to naraz za mesiac nechalo odviesť. No, predkladateľka zákona povedala jednoznačne, ľudia sa musia prispôsobiť, tak ako sa prispôsobili v zahraničí, tak sa musia aj na Slovensku. Pohodi, ale dajte to raz za mesiac. Tam bolo stanovené, že raz za mesiac sa má zberať. Áno, presne stanovené. Raz za mesiac. Či budete mať 10 riad, alebo budete mať 15, alebo budete mať 1, to je jedno. Vy vyložíte pred dom 15 riad, každý vám zoberú vám, nechajú vám 15 riad. A kde máme skladovať mesiac 15 riad? Takže, pani ja. Budú čierne skladky. Ja si myslím, že prax ukáže... Toto je zákon, ktorý bol šitý horúcou iglou a my ho tu nezmeníme. Hlavne škrčiť. My ho tu nezmeníme. Na to bolo iní ľudia, ktorí ho vymysleli a podľa nich ho vymysleli veľmi dobre, takže my tu budeme dám na tým editovať. Musí to takto byť. Proste vieme niečo, ako to funguje. Takže zatiaľ takto. Ja dávam hlasovať. Kto je za? Obecné zastupiteľstvo schvaľuje VZD obce Šintava 9216 o nakladaní s komunálnym odpadom. Tomto, čo som povedal. Tomto zmenu. Nech sa páči. Určite, že bude úprava zákona. Takže ešte raz. 1, 2... To sme vlastne nemuseli hlasovať.
No ale tak... Musíš rezidentkou musíš zvolit. Prijat rezidentkou na základe zákona. 6. Zdržal sa? 2. Proti? Stalci si hlasoval? Zdržal. Ja som hlasoval. Pardon. Dobre. Návrh dodatku zmluvy o vyjadrení spoločného obecného úradu. Takisto všetci máme materiály. Vzhľadom na to, že na spoločnom stavebnom úrade pribúda žiadosti ohľadom stavie, tak je potrebné prijať ďalšiu pracovničku. Všetky náklady sa rozdeľujú medzi 9 obcí, ktorými sme aj my členy spoločného stavebného úradu a nám sa to navýši na konci. Normálne v rámci... Na prvej strane. Máme túto. Tam není tá suma. Na druhej strane. Okay, druhá strana. Aha, tu je, pardon. Jeden späť. Navýšili sa nám sadba na obyvateľa o 0,30. Takže za tretí kvartál by sme platili stavebnému úradu, doteraz by sme platili 1314 za kvartál a teraz budeme platiť 1577. Každé roky sa to zvyšuje o 0,30 podľa počtu obyvateľov. Nebolo, že 0,17? Ale tu, ja som mal 0,10, ale nemal som presne informácie 0,30. Neviem, prečo som si tu 0,10, ale je to 0,30. A za to som si tú tabuľku sem dal. 0,30 na obyvateľa. Takže, čo tu máme? Máme jednu otázočku, ak som to tak rýchlo prepočítal, tak okolo 1200 eur obec prispieje ako naviac teraz. Zárok. Ak som povedal, my si môžeme spraviť aj samostatný stavebný úrad, nikto nám to nezakazuje, len či sa nám to oplatí, s tým, že aby sme tu držali my tú pracovničku, a ktorú určite nezaplatí. Na kvartál je to okolo 150 eur? 1314 a 1577. 200. To je na kvartál. 800. Nedávam do toho, že ja viem, že tá zmluva je dáko nastavená, asi sa možno veľa mení nedá, ale keď si pozrieme z tej tabulky, čo tam je nárast, kto koľko má tých žiadostí, my sme v priemere Šintava ako rovnako. To v priemere, lebo tu nie je, tu sa nestavia a tak ďalej. Ja len zaujímavé, či sme dáko zabojovali to, že my teraz budeme trošku doplácať aj na niekoho iného. Bola doteraz 0,25, teraz je 0,30. Dajme pozemky, nech sa páči, môžeme potom robiť, môžeme bojovať. Naozrejme, môžeme bojovať. Hovorím, keď nechceme, že budeme v tomto spoločnom stavebnom úrade, kľudne si môžeme založiť svoj, prijať pracovníčku a budeme ju mať k dispozícii každému občanovi. Na tým, aby som už tomu viacej povedal. Takže tam sa nedá hýbať s tými sumami? Nedá sa hýbať. Nie. Ako príspeje? Nie, to je jednoznačne stanovené takto. Všetci to odsúhlasili. Je 9 spoločníkov a všetci boli za.
že takto súhlasia s tým. Nikto nemal pripomienku k tomu žiadnu, aby sa to rozdelilo takto. Takže sa to rozdelilo takto. Doteraz to tak fungovalo, nemal s tým nikto problémy. Takže myslím, že nebolo teraz. Takže dobre. Chcem vám hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Inter schváluje dodatok zmluve číslo 6 o zriadení spoločného úradu v sredi zo dňa 10.3.2023, ktorý bol zriadený a toto je len dodatok zmluve. Ja sa ešte spýtam, dá sa z toho spoločného úradu vystúpiť? Samozrejme. Kedykoľvek? No, určite. Ale musíme si spraviť náš spoločný. Kto nám bude riešiť túto spravedlnosť? Jasné, ide mi len o to, akože tiež si myslím, že oni to plošné, určili to plošne a naozaj je to, čo sme už aj na porade trebárs hovorili, že tých žiadostí z našej strany je oveľa menej, jak v takých obciach, kde sa stavia. Takže možno časom... Môže byť. Keď budeme stavať, možno aj samostatne. Že či nestojí za uváženie, lebo naozaj, aby sme nepriplácali na obce, kde sa tých stavebných povolení spraví 1000 za kvartál a my ich spravíme 20-30. Ja som sa chcel, či by sa nedala na čiastočný úvod, že by sa mohol 3 alebo 4 či 20. Ale to sa neochváti. Prečo? Na tých 22. Prečo? Keby mala dve obce na polovičný úvezok? To máš 600 eur hrubom? 600 eur hrubom z druhej obce? To máš 1200? Ktorá obec pôjdeš? Neviem, však ako... Ale na celý úvezek pojedeli. Na celý úvezek pojedeli. Nie. Na celý žal. Možno. Na celý úvezek. Žiadne. To ja som sa nepýtal viacej. Nikto to neriešil, túto vec, že predal 500 a koľko sa stavia šalvočky, mi povedz treba. Koľko sa stavia šalvočky? 7. Tu máme rok 2014 bol 8, rok 2015 7. Čo na tom najhoršie? Zemianske sady, pozri ešte. Je to keď zavrúte, máš taký... Ja vím, ale teraz otvorili nový stavebný obvod, ktorý sa otvorili. Mne to je jedno, ak chcete, nevystupíme a hotovo, môžete to robiť. Vieš, že keď sa bolo na tom, ja neviem, kto bol na tom sedení, že či sa to nedalo, bolo ako tak, že tí, čo majú menej žiadosti, dať im menej, a tí, čo majú viacej, dať im viacej. Nie, takto sa to praktizuje, takto. To tam aj nepadlo také niečo, že aby sa toto... Tí, čo majú od nás menej, vôbec ani ich to nenapadlo, že by vôbec takéto niečo riešili. Takže. Obecne zastupiteľstvo Šintave schvaľuje, alebo neschvaľuje, môže jedno, dodatok k zmluve o zriadení spoločného úradu, ktorý bol zriadený. Zmluva bola zariadená v roku 10.3.2023. Nech sa páči. Kto je za? Všetci. Ďakujem. Dva valičajzné podstodáky a medzi to sa postaví nízky utupený bungalov. Robí sa to čiara, to už dneska nemáš. To už dneska nemáš. To už dneska nemáš. To bolo voľaké. Prejdeme k bodu číslo 5. Rozpočtové opatrenie číslo 1 2016 obecného úradu. Takisto všetci sme obdržali materiály. Máme k tomu nejakú pripomienku, to už myslím, že nezmeníme, takže sa to realizovalo všetko, čo bolo. Kde sa páči. Takže budeme hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Šintave schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 1/2016. Kto je za? Zdržal sa? Čimončík. Proti? Nič. Dobre. Ďalšie rozpočtové opatrenie materskej školy. Šintave. Takisto máme. Sme to prerovali na porade. Myslím, že tam, čo bolo pochopené tak, ako bolo predložené, nemal nikdy pripomienky, takže dávam hlasovať, to je za. Áno, Miško, nech sa páči. Chcem informovať, že základná škola
materskou školou navyšuje, tak ako sme počuli dávnejšie, o jednu triedu materskej školy a z toho dôvodu musia prijať navyše jednu učiteľku. Vo výberovom konaní bola prijatá pani učiteľka zo Šúroviec. Navýšenie rozpočtu pre materskú školu činí 1075 eur mesačne, do konca tohto roku na 4 mesiace 4300 eur. Len pre informáciu. Prečítam, aký postup spravili, pokiaľ 26.4. bolo na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny Galanta nahlásené voľné pracovné miesto na pracovnú pozíciu učiteľská materskej škole. Nebol evidovaný žiaden uchádzač, dlhodobo nezamestnaný, absolvent menej ako 29 rokov alebo nad 50 rokov. Škola preto nemohla využiť žiaden príspevok na vytvorenie pracovného miesta s dotáciou. Z toho dôvodu bol dňa 17.5. tohto roku zverejnený na internetovej stránke Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu SR aj našej školy inzerát na pracovnú pozíciu učiteľa alebo učiteľka do materskej školy ZMŠ Kráľa Svetopluka. Do výberového konania sa prihlásilo 13 uchádzačov bez požadovaného vzdelania, 16 uchádzačov s vysokoškolským vzdelaním, 4 uchádzačky, ktoré splnili dané kritériá so stredoškolským vzdelaním a pedagogickým zameraním. Výberové konanie prebehlo ústnym pohovorom a vlastnou prezentáciou. Po prezentácii bola vybraná tročlennou komisiou zriadenou na základnej škole pracovníčka pani učiteľka Bytom Varašúrska Šúrovce, ktorá splná kritériá pedagogickým zameraním. Podpísaní traja členovia komisie výberovej, ktorá toto uskutočnila. Ďakujem. Volá sa, neviem, či je to pod Pavlína Oravcová. Že som ja to konzultovala s ekonomkou a tých 6% je tam zohľadení v tom navýšení podľa zákona práce. Podľa zákona sa navýšuje platy učiteľom o 6%. Toto už je uvažované s tým navýšením 6%. Doteraz bolo 4% podľa starého zákona od 1.1. a od 1.9. to, čo vám v parlamente schválili, ďalších 6% od 1.9. A toto je už v rámci tých 6% navýšení. Bol to skupce, ste sa na porade pýtam. Tak upresním sa, ne? Áno. Tak mi to osobne ekonomka povedala na piatok. Aj mne. Dobre, takže mi sa páči, dávam hlasovať. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenia číslo 2, 2016 materskej školy v Učintave. Mi sa páči, kto je za. Ďakujem, keď mu začne. Ideme k bodu číslo 7. Kontrola plnenia čerpania úprava rozpočtu. 31.5. Takisto všetci majú materiály naštudované, všetci sme ich obdržali. Na porade sme sa tomuto venovali. Nemal nikto z prítomných poslancov nejaké výhrady. Pani kontrolorka zaujala stanovisko, vysvetlila, čo bolo potrebné. Môžem dať hlasovať? Budeme sa tomu vrácať. Tak sa páči. Hlasujeme. Obecné zastupiteľstvo schváľuje kontrolu plnenia čerpania a úpravu rozpočtu 31.3.2016. Kto je za? A je úpravu rozpočtu? Áno. Ale vybereme na vedomie čerpanie a úpravu. Ne, bolo to rozpočtové opatrenie. Rozpočtové opatrenie? To je iný papier. Ja čítam správny materiál číslo 7. Už je to zabudované v tom rozpočte. Už je to. Je to táto úprava. Ešte raz. Rozpočtové opatrenie už je v tom rozpočte. Už to, čo ste teraz... Dvakrát schvaľujeme to isté. Dobre, rozumiem. Teraz schvaľujeme kontrolu plnenia a čerpania. Takže ešte raz, nech sa páči. Kto je za?
Sem. Zdržal sa? Ďakujeme. Číslo 8. Záverečný účet obce za rok 2015. Takisto máme naškodovaný. Rešiel sa dopodrobná. Môžeme povedať, že je priaznivý. Voči všetkým dodávateľom, ktorých máme, alebo ktorých nám robili služby, všetko máme. Všetko máme vyrovnané, takže nemáme žiadne pozdrobnosti, žiadne zito. Ja by som doporučil, keby nás pani kontrolka skrátke TAS za občanov hlavne informovala o niektorých číslach. Lebo je ich tu strašne veľa, ale vypichnú z niektoré. Aj na internete sú verejnené dva. Záverečný účet, ktorý vypracovala účtovníčka, na základe tohto záverečného účtu som ja vypracovala svoje stanovisko. Niektoré tabulky sú rovnaké, niektoré sa na trošku rozchádzajú, ale v číslach sa nemôžeme rozchádzať. Len tak pre informáciu pre občanov, daňové príjmy boli naplnené, ktoré sa skladajú za daň z príjmov fyzických osôb, daň, to je od štátu, daň z nehnuteľnosti a dane za tovary a služby boli naplnené vo výške 105,97. Toto navýšenie bolo rozdielom 2662,91 eur tým, že sa nám podarilo doplatiť pohľadávky alebo teda od občanov za rok 2014, že sme si, dá sa povedať, že naši občania si splnili daňovú povinnosť ešte za staré roky. Výdaj nových príjmoch to bolo na 100,33, sú to príjmy z podnikania, vlastníctva majetku, pokuty, penále, služby, úroky a teda granty nám boli poskytnuté vo výške 560,568. Obec prijala granty vo výške, jak som hovala, 520,568,87. Bolo to na aktivačné práce, zariadenie opatrovateľskej služby, školstvo, matriku, voľby, dotácia, evidencie obyvateľstva, recyklovaný odpad, dotácie na rozšírenie materskej škôlky, dotácia na kultúrne podujatia a dotácia prevencia kriminality. Vo výdavkovej časti, bežné výdavky sme naplnili na, teda sme vyčerpali na 98,7 v celkovej výške 619,816,81, kapitálové výdavky vo výške 104,726,03. Splácanie tuzemskej istiny, som chcela informovať, že obec má teda dva úvery, jeden úver zo zostatkovou hodnotou 183,236,44, kde je mesačná splátka vo výške 2546 eur, ktorom ešte budeme splácať 6 rokov, a druhý úver zo zostatkovou hodnotou 21,908,99 s mesačnou splátkou 398,35 na ďalších ešte 5 rokov. Prebytok hospodárenia bolo vyčíslený vo výške 34 095,02. Tento prebytok sa teda návrh použitia z mojej strany, alebo teda podľa zákona návrh použitia rezervne do rezervného fondu, a tieto, ten prebytok hospodárenia vo výške 34 095,02 sa môže použiť len na to čerpanie kapitálových výdavkov v roku 2016. Bilancia aktíva pasív, tak orientačne majetok obce je vo výške 3 340 299, takéto istej výške sú aj pasíva. Vývoj pohľadávok, jedaňové pohľadávky, teda vlastne to, čo ešte občania nám zostali dlžní, je vo výške 1113,08. Obec neposkytovala žiadne dotácie pre spoločenské organizácie podľa zákona o dotáciách. Prehľad o stave a vývoji dlhu obec je celkovo dlžná okrem tých úverov. Aj ďalšie veci z účtovníctva, čo sa týka voči štátnemu rozpočtu, sociálnej, zdravotnej poisťovni, daňovému úradu, šoféra voči zamestnancom, posledné výplaty za mesiac december, celkovo v výške 1 075 973. Zníženie zadlženosti obce oproti roku 2014 predstavuje teraz zníženie 35 979,55. V
roku 2015 vôbec nepodnikala. V ďalšej časti toho stanoviska je rozobrané plnenie základnej školy. A chcela by som vám povedať, že toto stanovisko alebo záverečný účet bol vypracovaný na základe toho, ako bolo urobené účtovníctvo a auditorskou správou. A takisto treba poukázať, že v priebehu roka 4-krát bolo prijaté rozpočtové opatrenie, čiže rozpočet sa 4-krát menil a ktorý bol odsúhlasený, dá sa povedať, že na 100% ako poslancom. Čiže z toho hľadiska z mojej strany navrhujem, aby teda bolo celoročné hospodárenie schválené bez výhrad. Aj z toho dôvodu, že aj pani auditorka nemala nejaké vážne, nevytúkla nám žiadne nedostatky, ktoré by mohli zabrániť odsúhlasenie. Vlastne záverečný účet je spracovaný z celého roku, ako ste odsúhlasovali a prekročenie rozpočtových pravidiel bolo, dá sa povedať, že bolo porušené, lebo vždy to bolo tým opatrením rozpočtových, ktoré ste prijímali počas roku upravené. Čiže k záveru roka je došlo k porušeniu rozpočtových opatrení. To je z mojej strany všetko. Ak chcete prijať nejaké výhrady, musíte konkretizovať, tak ako som to povedali na porade, lebo my musíme prijať tento záverečný účet bez výhrad, a keď budú výhrady, tak musíte presne špecifikovať, s čím nesúhlasíte. To je z mojej strany všetko. Výška dlhu je týchto 205 tisíc alebo 1 075 tisíc? 205 sú banky. Ale potom sú tam tie účtovné výkazy. Vieš, ako hovorím si to, účet voči bankám je 205, voči fakturizám. To sa zvrátalo už. Áno, 24 tisíc. 326 sú nefakturované dodávky. Záväzky voči štátnemu rozpočtu, čo je, hovorím, sociálna, zdravotná poisťovňa a daňový úrad, to sú vlastne tie posledné výplaty na mesiac december, ktoré sa splácajú v januári. Takisto aj zamestnancom tá výplata, ktorá bola vyplatená až v januári 2016, vlastne to je dlžoba, ktorú si prenášame do roku 2016. To je taký účtovný z hľadiska podvojného účtovníctva. Keby sme mali rozpočtové pravidlá, len bola, keby sme mali, tak po takýchto číslach by sme sa nebavili. Obec vedie aj rozpočtové účtovníctvo a vedie aj podvojné účtovníctvo. Z toho dôvodu sú tie tabulky niekde rozdielne. Dobre. Takže nech sa páči. Ja mám ešte také otázočky, pán starosta. Oči dodávateľom na konci roka sme boli zložení 24 tisíc eur. A tuto mi trošku jedna vec nesedí. Mali sme tu také investície a platby za tieto faktúry. Na jednej strane opravu materskej školy sme rozdelili na dve faktúry. Na 7 tisíc a 8 500. 7 tisíc sme zaplatili, 8 tisíc sme dali do roku 2016. Ale ďalšiu prakticky faktúru, ktorá nasledovala po tomto, sme uhradili už v plnej výške. Neviem teda prečo, keď predtým sme nemali na vyplatenie a potom sme mali vyplatenie. Pizzeria bola tak isto, ktorú sme robili v decembri. Zaplatili sme iba polovičku. Polovičku sme preniesli do roku 2016. Ale na druhej strane sme nakúpili na lodenicu okná, ktoré sme zaplatili v plnej výške. Polovičnej výške. Takže ešte sa nám polovička preniesla do ďalšieho roka? Určite. Tak otázka znie, prečo objednávame tovar, keď ho nemáme čím uhradiť? A prečo to robíme tak, že v septembri uhradíme polovičku, následne potom uhradíme celú faktúru, potom zasa polovičku, potom si objednáme tovar, ktorý prenášame do roku 2016. Ešte na doplnenie by som chcela povedať, že ten účet 321 dodavateľia, tam sú nie len tieto faktúry, ktoré ste Janko uviedol, a tá pizzeria, rekonštrukcia a
tieto investičné akcie, ktoré sme si čas preniesli do roku 2016, ale tam sú aj faktúry, ktoré nám chodia po termíne 31.12. Čiže aj do našich dodávateľov, či to je plyn, elektrika, spoje, dodávka materiálu, čo nám vyfakturujú všetko s dodávkou do 31.12. príde tá faktúra až v roku 2016. A to je aj ten zostatok účtu voči dodávateľom. Okrem toho, čo ste teda hovorili. Ja som hovoril asi o polovičke, asi o 12 tisíc. Tá ostatná polovička je, sú plyn, elektrika, voda, spojary, Janka doplňa, keď mi nenapadne všetko. Potraviny, domopatrovateľské služby, nejaké čistiace veci. Čiže to, čo nám príde a týka sa roku 2015, ale faktúra dojde po termíne 1.1. To je bežný účtovný jav. Aj podnikateľov, aj ja ako osobne s účtovníctvom robím 40 rokov a ja vôbec neuznávam, že obce majú mať problémy s tým. Tak na čo mi potom rozpočne? Ja by som sa skôr vrátil, pretože v septembri už rozdeľujeme platby, ktoré nedokážeme v plnosti zaplatiť. To, že tá druhá polovička príde, jak ste vraveli, to je logické, len toto sa pýtam, že prečo v septembri neplatíme všetky svoje záväzky a dávame si ich do roku 2016, a niektoré plnosti platím a niektoré neplatím. A ešte si objednávame služby, keď už máme nezaplatené faktúry. Nie je to veľa. Áno, poviem, že 12 tisíc nie je taká položka pre obec. Takže toto bola taká prvá... To sa ja neviem. Dokonca na skladky bolo dohodnutie tie platby. Takže je aj škola, tak sa to robilo tak. Dneska to funguje, na praxi to funguje tak, že na skladky je niečo. Možno teórii nie, ale praxi áno. Vždy za splatky sa platí. Áno. Dačo navyše. Áno. Tak nikto vám nedá splatky. To je bez, to funguje podnikateľskej... A veslári chceli vyčerpať tých 1000 dotácií, čo majú príspevok, tak preto si dali spraviť okna. Dobre, pre mňa to bolo čudné, že objednávame tovar, jeden platíme, druhý neplatíme. To bolo len, to ja nehovorím. Všetko sa platí tak, ako sa má. Dobre, však to je len otázka. Treba sa popýtať radši rekonómov, ktorí tomu rozumejú a potom to vysvetľa. Naprade ste to preberali. Ja sa vás pýtam. Samozrejme, však hovorím, že treba sa opýtať rekonómov a naprade to bolo podrobne vysvetlené, že prečo je to tak. Takže o tom sme vôbec nehovorili. Dôležitosti nepochybujem. Dobre, ešte mám ďalšiu vec. Prišiel som trošku neskôr, ja sa ospravedlňujem. Máme tu kapitálové výdavky. My sme požiadali, neviem, či to bude samostatný bod, aby som sa teda k tomu nevracal a to neotváral, čo sme požiadali pani kontrolorku o správu. Ja sa chcem spýtať, že... ste dostali všetci. A v tej správe som vyčíslila 5 akcií podľa toho uznesenia, čo ste mi pridelili, to uznesenie číslo 90. Obec v roku 2015 investovala do 5. akcií na 5000, presne som vám to tam vypísala, je to inštalácia kamerového systému, to bolo platené z prostriedkov ministerstva vnútra. Prenieslo sa to vlastne ako nevyčerpané prostriedky roku 2014 do roku 2015. Obec tam spolu investovala nejakých 1100 eur. Oprava fasády na požiarnej zbrojnici, rekonštrukcia, modernizácia materskej škôlky, jak to spomínate, že bolo to v dvoch splátkach, prestavba bytu na základnej školy na dielňu, ale tuto by som chcela povedať, že vy ste o týchto veciach, aj keď nebolo prijaté také uznesenie, že schvaľujete prestavbu, ale v uznesením číslo 24 v roku 2015, z 22.6.2015 bolo informatívnou správou základnej školy s materskou školou Kráľa Svetopluka, to bola taká tabuľková časť, každý ste ju dostal, oboznámené o rozšírení priestorov materskej školky. Zobrali ste to všetci, navedomie, nikto nebol proti, zdržalo sa, takže vlastne... A na to bolo prijaté uznesenie číslo 56 a nápravné opatrenie číslo 4. Čiže nedá sa povedať, že došlo k porušeniu rozpočtových pravidiel. Takisto aj... Prestavba bytu a základnej školy na dielňu. Práce boli fakturované a prevádzané cez prázdniny, fakturované boli v septembri.
Takisto to bolo súčasťou informatívnej správy riaditeľa školy o projekte, tak sa to špeciálne nazývalo, o projekte podpora profesijnej podpory žiakov. Obecné zastupiteľstvo uznesením číslo 24 informatívnu správu berie na vedomie. Takisto bolo ako predchádzajúcom bude 8 poslancov, držal sa nikto, proti bolo nikto. Piatá posledná akcia nad 5000 bolo zateplenie objektu na námestí Pizzeria, kde to táto čiastka bola o výške 6473. Tam bola časť tiež uhradená v roku 2015 a časť prešla do roku 2016. Ja som to nechcel rozoberať, lebo podľa zákona by to mal byť samostatný bod. Zákon hovorí, predkladá správu... V rámci uznesenia to mohlo byť takto, lebo toto bolo uznesenie a v rámci toho plnenia, aby ja som vám povedala na porade, že vy, ale keď ste to chceli, ja som potrebovala konzultovať s pani inžinierkou Hospodárovou nejaký zákon, kde som chodila na kurz a ona chodí prednášať po celom Slovensku, aby som sa nesprávne vyjadrila, že bolo to porušenie, nebolo to porušenie rozpočtových pravidel. Otázka z jej strany bola taká, bolo prijaté rozpočtové opatrenie, bolo, tak nedá sa to kvalifikovať ako porušenie rozpočtových pravidel. Je to odborníčka, ktorá chodí prednášať po celom Slovensku. Z toho dôvodu som sa tak vyhla trošku tej odpovedi na to uznesenie, lebo ja som až po tom našom obecnom zastupiteľstve 2.6. s ňou o tom konzultovala. Konkrétne som sa pýtala, ako k tomu, lebo viete, toto sú také špecifické prípady, ktoré sa aj za niekoľko rokov neopakujú a vydať tomu nejaké také rozhodnutie, len aby som niečo povedala, som to považovala. Ja by som sa k tomu vrátil, ako je tam 5 bodov, keď zoberieme opravu fasády na požiarnej zbrojnici. Sa tu píše, že suma bola stanovená na 6000, 8000. Otázka znie, štatút hovorí, máme takéto investície prerokovať ako obecné zastupiteľstvo. Bolo toto prerokované? Nebolo. Dobre, rekonštrukcia, modernizácia materskej škôlky. Ja som si videl ten materiál, ktorý hovoríte, ten skutočne hovoril o rozšírení priestorov materskej škôlky. Je to 40 000 na opravu a 6 000 na dáke zariadenie plus 5% spolufinancovanie. Ak spočítame, koľko dala do toho obec, tak je to 47% spolufinancovanie, nie 5%. Idem ďalej. Prestáva bytu na zvršená dielňu. Tu sa hovorí, nevedel som to tam dáko nájsť, iba o podpore profesijnej orientácie žiakov. To je ten odborný projekt. Áno. A je tam bez spolufinancovania. A my sme to financovali 11 209. Prakticky tiež obecné zastupiteľstvo tomu nedalo žiadne stanovisko predtým. Zateplenie fasády je toto isté. Na všetky investície na 5000 eur obecné zastupiteľstvo musí byť požiadané o súhlas. Toto sa v niektorých prípadoch vôbec nestalo. A rád by som sa spýtal pána starostu, prečo to tak nebolo, keď štatút obce jasne toto hovorí a toto si vyhradilo ako obecné zastupiteľstvo. A teda tým pádom, ja mám za to, že týmto bol porušený štatút obce. Ja nad týmto, čo ty tu rozpráváš, pán Šimulčík. Vrátim sa k škôlke. Škôlku samozrejme vec. Začal sa prestavba škôlky. Prišlo sa k takým veciam, ktoré boli, alebo naviac, práce naviac, ktoré sa nedali odhadnúť, že budú prevádzané. Že tam nie je izolácia, že tam nie je nejaký betón, že tam je proste podlaha je vadná, tá sa musela celá podlaha vyhodiť. Museli sa tam robiť betonárske práce, museli tam robiť rôzne spevňovacie práce. Toto nikto si nepredpokladal. Takže škôlku sme navýšili, my sme vybudovali pre naše deti lepšie podmienky. My sme pre naše deti.
Nezobral som si to ani ja, ani Lipovský, ani nikto. Tie peniaze my sme ich dali do nášho majetku a zveľadili sme tento majetok. Takže či by si ty povedal, alebo mal si možnosť povedať, si mal sa k tomu možno vyjadriť, že keď to bolo otvorené, že nebudeme to robiť, zastavíme, hotovo. A nikto nepovedal nič, tak sme pokračovali ďalej. Takže to je to. Triedu, jasne bolo povedané, že ideme prerábať triedu na pracovné vyučovanie, takisto bolo potrebné to urobiť. Zasa len pre naše deti, zasa pre našu školu, tak obec do toho dala. Keby na to nemala peniaze, tak do toho nedá. A budeš ty k tomu vyjadrovať, alebo nie, aj tak sme to potrebovali spraviť, aj tak by to bolo spravené, takže zas nerob zo seba, ja neviem, niečo, čo ty nesúhlasíš. Ty, podľa toho mi vychádza, že ty nesúhlasíš s tým, že aby sme my budovali vlastný majetok, aby sme ho zveľaďovali, aby sme nerobili nič. Asi toto, tak to mám chápať. Takže toto je tvoj postoj k tomu, že obec sa stará o svoj majetok a obec sa proste ho zveľaďuje. To je celé, čo by som viacej k tomu nebudem hovoriť. Pán starosta. Ja som si to nevymyslel, ja som konal, aby sa to dotiahlo do začiatku školského roku. Takže meditovať, čo tu budeš ty meditovať, ty tomu stejne nerozumieš. Janko, ty sa popýtaj ekonomov, že ako to praxi chodí a nie že čo je teória, čo je prax. To je veľký rozdiel. Tak len toľko. Ja viem, že sa robíš dôležitý, to je samozrejme, ale všetko verieme. Ale nech sa páči. Pán starosta, mňa len zaujíma to, dofušeril projekt, že sme nevedeli, že to nebude stať 5%, ale 47%. To isté sa malo stať v telocvični, keď sa nám povedali, že dotácia bude 20%, ale ešte nevieme, koľko to bude stať naviac. Keď sme vás potom ako poslanci a hlavne stavebná komisia žiadali, aby sa tam spravili sondy a podľa toho dáme ten projekt, tak od tohoto projektu ste ustúpil ako obecný úrad. Aj vy sám, lebo ste zistili, že ešte na opravu tých toaliet a sprch by sme ešte potrebovali možno nejakých ďalších 30 000 eur. Nie, pán Šupoči, neustúpil som z toho. Ustúpil som z toho, že vy, lebo ste sa spamätali, tam už bolo neskoro podávať projekt. Prečo vám to dávate 3 dní predtým, pán starosta? Ale vtedy došlo návrh, že je možné toto podať. Tak bol tam termín a my musíme dodržovať termíny. Ty asi pracuješ v takej sfére, kde nie je potrebné dodržovať termíny. Či to dáš na Miša, alebo na Joža, za týždeň, alebo za dva týždeň, to je úplne jedno. Ešte v limite a naozaj v tomto má Janko pravdu, toho podržím, pretože keď ste zistili, že tie fondy, že by to bolo predražené, tak projekt ste zastavili. Nie, že bol neskoro. Už sme ho nedávali, lebo bolo neskoro. No, ale ano. Nedávali ste ho nie kvôli časovej tiesni, ale kvôli tomu, že teda tam boli spravené fondy a bol by predražený. Absolútne nie. Pán starosta, bol niekto postihnutý za to, že ten projekt nebol dobre pripravený? Ktorý? Na opravu škôlky, že sme od začiatku nevedeli plus minus 5%, že miesto 5% dávame 47%. To je takisto, tvoje prepočty sú také ako platy. Tam ty tiež prepočítavaš platy o 50% a nakoniec sa zistíš, že koľko je tých 47%. Možno je to tých 8 tisíc? Je to tých 8 tisíc? Nie, to je tých 15 tisíc, to prepočítajte, pán starosta. Dobre. To by bolo dobré, ale ja by som navrhol. Nech sa páči. Bytočne vedieť, to je... Boli sme sa pozrieť na prestavu materskej školy. Doslova sme žasli, čo ostalo z kotolny a zo skladu uhlia. A teraz sa tu hráme na majstrov sveta, že sme to mali všetko vedieť. Sme to nemohli všetko vedieť. Jednoducho, keď sa začalo robiť, zistilo sa, že tam není odpad dobrý, že tam není podložie dobré, že tam není ďalšie veci dobré. To je tá príprava. Na tú prípravu bolo tak málo času, že bolo treba vyčerpať peniaze, ktoré nám ponúkol štát a my sa pripravujeme a nezoberme tie peniaze. Nechajme to tak a pripravujme sa. Ja súhlasím s tým, že to bolo spravené dobre, kvalitne a pre naše deti a vnúčky a vnúčence. Ja by som o tom ďalej ani slovkom nehovoril. Ja peniaze boli investované a na správnu vec. Ja nechcem spochybňovať investíciu, len máme tu niekoľko príkladov, ako sa porušuje štatút obce. Pán starosta, a toto je vážna vec. Čo tu to rozprávaš? Toto nie sú smiešné veci, pán starosta, ako na
finančné operácie na 5000 na investíciu, vy potrebujete súhlas. Pán Šimočík, vy sa nemôžete rozhodnúť sám. Zobud sa, že žiješ v realite, nežiješ vo vesmíre. Zobud sa, že žiješ v realite a treba nie, že čakáš, ale sa ty schopíš, ale prídeš, lež si nájdeš čas, treba konať. A v takýchto veciach treba konať. A išli tie peniaze, ako povedal pán Lipovský, boli efektívne využité, boli použité pre naše deti, pre náš majetok, pre našu školu. Ja nehovorím o škole, ja hovorím o ostatných veciach, na ktoré vy potrebujete súhlas na 5000 od zastupiteľstva. Ja ešte potažím. Ale to je štátne, to si treba ja prečo. Neviem, ako si pamätám, sme sa na tomto dohodli a na poslednom bolo, že budeme to odsúhlasovať, keď sa zvolá aj mimoriadne. Na margo toho si tu vyžiadal toto, aby sa zdôvodnilo, čo nebolo odsúhlasené. Ja som myslela, že to vysvetlenie postačí a po novom ideme normálne, aby sa ten štatút neporušoval. Štatút platí od roku 2012. Však áno, ale keďže sa to nedodržalo, ty si dal toto vysvetlenie. To nie je moja vec, že ja si dám. No tak to sme my všetci, však Martoza, áno, ale nám je to vysvetlené, ale zase hovorí, že ako teda porušujeme. Však my sme ho vedeli už vtedy, že bol porušený, za to sa toto napísalo. No, my sme sa dozvedeli o veľa investíciách, až keď boli uskutočne. Takže sme ale Roman tu neviem koľkokrát rozpráva o škole. Nekonečne sme rozprávali o škôlke, akože ja neviem, no takže určite sme, nikto nevedel, pretože to nikto nevedel. Všetci vedeli, len pán Šimočík nevedel. Pán starosta, ja chcem len zdôrazniť, aby štatút obce, ktorý toto hovorí, aby sme dodržiali. My ho dodržujeme. Takže, dobre, ideme ďalej. Toto sú veci, ktoré tu pán Šimočík rozvíja zbytočné, pretože sám s tým súhlasil, že to bolo investované dobre, sám ako pani kontrolorka prečítala, všetko finančné prostriedky boli zefektívne, takže posúňme sa ďalej. Vy ste prijímal štatút obce. Posúňme sa ďalej. Ja sa k tomu opýtam ešte jednu vec, že z toho všetkého som vyrozumela asi toľko, že bola, čo zoberieme na vedomie, berie sa to, že je to schválené. Informácia bola jasne povedané, že informácia. Stačila informácia, dali sme informáciu. Takže potom ste to štvrtým rozpočtovým opatrením schválili. Ale nie zvážen. Konkrétne tie veci. Tak, aj tie, určite nie, Janka, lebo o tej dielni sme sa dozvedeli, až keď bola hotová, to má nepresvedčať. Výstavba obce ako taká je. Nebola predané, že toto. Ale v tej tabulke, čo dávala škola, tam bola tá dielňa. A my, naša povinnosť bola... Máme spolúčasť nula. Takže to bola naša povinnosť to vybudovať. Obci, tak preto je to nula, lebo to obec musela vybudovať, to nedal štát na to peniaze. Oni vydali zákon len. Ale nedávajme to ako dôvod, že sme to schvalovali, keď to bolo v tabulke. Boli ste informovaní, že sa to ide robiť, boli ste informovaní a všetci ste s tým súhlasili, takže nevyhovárajme sa tu a nerozprávajme tu všelijaké veci, ktoré ste nemali spoločné. Takže. Ja som to tak pochopila, že toto si chcel, teda aj sme všetci súhlasili, že to vypracuje kontrolórka, keď sme to neodsúhlasovali, aby nám teraz tú informáciu dala. Jasné, však to my sme neporušili. My sme nikde neminuli. Ale pomenujme veci na hlas, že štatút obce sa to nezorí. Nikde nemenuli. Aby štatút obce sa dodržiaval. Samozrejme. Lebo toto si vyhradilo obecné zastupiteľstvo tých 5000. My to môžeme aj zmeniť. Návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje záverečný účet obce Šintava za rok 2015 a celoročné hospodárenie bez výhrad. Nech sa páči. 1, 2, 3, 4, 5. 5 je za. Zdržal sa. Šimulčík, Šležnáková a Olbíková. Aj Slavo, pardon. Bod číslo 9, stanovisko hlavnej kontrolorky. To už je spojené s tým. Ja by som... To je všetko tomu. Takže môžem tu obecné zastupy. Pán starosta, ešte jednu vec. Ja som myslel, že toto bude samostatný bod, čo sme teraz rokovali. Ale pani kontrolorka
dostala od obecného zastupiteľstva trošku aj naviac práce, o ktorej sme aj diskutovali, ja v rámci tohoto bodu. Ja by som rád jej navrhol ako obecné zastupiteľstvo podľa bodu D, môžeme navrhnúť odmenu pani kontrolorke. Aj keď máme možno niekedy iné pohľady, ale to nevadí. Treba si uvedomiť, že kontrolorka je jediný platený pracovník obecného zastupiteľstva, nie obecného úradu. Obecného zastupiteľstva my chodíme do práce, ona nám predkladá materiály. Ja by som si dovolil navrhnúť uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Šintave schvaľuje podľa zákona 369 1990 zbierky odmenu kontrolorky obce Šintave o výške 500 eur. Pripomienku dávam, toto bolo tiež ako na tom školu, čo som chodila povedané, došlo by k porušeniu zákona. Ja nemôžem dostať jednorázovú odmenu, to nás vlastne vyslovene upozornila, ja môžem dostať odmenu k mesačnému platu. A ten, kto by, keby som ja napríklad týchto 500 eur prijala a došlo by, keď nie je, nejaký iný dojde NKU a zistí, že vy ste mi odsúhlasili jednorázovú odmenu za rok 500, ale ku koncu roku 500 eur, ja som povinná ju vrátiť, lebo je to porušenie zákona. Takže keď tam môžete, vy ma môžete motivovať alebo ohodnotiť jedine mesačnou odmenou, čiže keď poviete, že 10% platu, ale každý mesiac. Ale nie raz do roka. Je to, Dobre, ja som vychádzal z tohoto uznesenia, neviem, či ste ho čítali, teda zo zákona voliť odvolávať hlavného kontrolora obce, určiť rozsah výkonu funkcie hlavného, jeho plat, čiarka, schvaľovať odmenu hlavnému kontrolorovi. Keď tam máme zo zákona túto možnosť schváliť. Ona nám to tak vysvetlila, lebo tam boli kontrolóri z Nitrianskeho a Trnavského kraja, ona nám to vysvetlovala tak, tá pani hospodárová, že vlastne sa jedná o mesačnú odmenu. A tiež tá pani, čo vedľa mňa sedela, tak ona má tri obecné úrady a ona povedala, že ona dostáva mesačne od všetkých troch 20% navýšenie. A ona na to vyslovene upozornila, takže ja sa nebránim zobrať 500 eur. Ja vám len poďakujem. Ale aby ste potom nepovedal, že som mala povedať, že dojde k porušeniu zákona. Dobre, schvaľovať odmenu, ja tu mám, nemá tu, že mesačne schvaľovať. Ja som vychádzal z toho, čo tam je. Tak nám to vysvedela, že mesačná odmena. Takže ja poďakujem, doberiem. Ale keď dojde nadriadený kontrolný orgán, ja tak môže sa stať, že povedia, že ju mám vrátiť. Tak ju vrátiš a rozpočítame si ju do 12. Nie, treba tam navýšiť mesačné, nech je dotržané litra za Ja si myslím, že by sme mali odmeňovať za to, čo bolo správne. Teraz spravila kontroly naviac, rozprávali sme o tom a práve tam je to, že starostovi nemôžeme schvaľovať odmenu, tak to myslím, že zmenilo, ale kontrolórke môžeme schvaľovať odmenu. Ja som vychádzal z toho, čo je v zákone. Takže Tak oni by to vypli, lebo jednoznačne sa tam viacerí pýtali, že nás tam bolo takhle to, že či je to, že keď na Vianoce idú nejaké peniazky, tak sa dávajú aj pracovníkom, aj teda sa vyplácajú odmeny, alebo teda, ale je to porušenie. Takže, beriem toto, dávam hlasko, páni poslanci, kto je za navýšenie, odmenu. Za odmenu, navýšiť pani kontrolorke. No tak ale on hovorí, že to porušenie zákona. Ale pán Šimulčík povedal, že nie je porušenie zákona, takže prečo? Ja rozumiem. Schvaľovať odmenu hlavnému kontrolorovi podľa zákona. Tak to nemôžeme rozpočítať. Schvaľovať odmenu hlavnému kontrolorovi. To je tam poslať na lebo. Toto je Marienka, ale teda beriete to, alebo to neberiete, lebo ja čo, tak nevieme, či to máme, či to máme teda zahlasovať. Či máme, alebo neberie, to je jedno. Ja? To je návrh poslancov hotov, mi sa páči. Všetci. Ďakujem. Pokračujeme ďalej s pani kontrolórkou. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolky záverečnú účtu roku 2015. Nech sa páči, hlasujeme, to bolo prebrané všetko, kto je za. Berieme na vedomie.
Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 10, auditorská správa. Všetci ju majú predloženú, je na internete, je všade. Pani auditorka sa vyjadrila, záručnú stanovisku nemá pripomienky, je to v súlade s zákonom o účtovníctve. Nech sa páči, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie auditorskú správu a vedenie účtovníctva 31.12.2015. Kto je za? Ďakujem. Vedeme na vedomia. Návrh plánu hlavnej kontrolky na druhý pol rok 2016. Takisto všetci ho máme. Neviem, čo ešte, či pridať niečo, pani kontrolka, ubrať. Ona to tu má rozpísané. Tam má prehozmenu. Jedno ako tým, že je zapracované. No, jedno je zapracované. A druhé, to je na september. Takže tu je všetko rozpísané. Všetko je. Takže dávame hlasovať. Obecné zastupiteľstvo Šintave za a schvaľuje návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolora na druhý pol rok 2016 a za B poveruje kontrolku obce vykonávaním kontrol podľa plánu práce. Nech sa páči. To je za. Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 12. Schválenie platu starostu. Takže. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje? Môžem čítať? Minimálny plat starostu môže navýšiť o 20 a 70%. Návrh je 50%. Keď sa páči, kto je za? Ja som tomu navýšeniu platu chcela povedať len toľko. Neviem, či je teraz vhodná doba na to, aby sme navyšovali ten plat. Naposledy sa úprava robila. Ja to mám vypísané, ako ja teraz neviem, či skúšaš naše nervy, alebo z čoho pramení toto všetko, pretože nedošlo žiadnej zmene podľa zákona. Plat sme schvaľovali teda v januári aj s 20% navýšením, aj keď sme teda niektorí nesúhlasili. Ale pýtam sa, je vhodné navýšiť ten tvoj plat o 50% z toho dôvodu, že obecný úrad nemá zverejnené faktúry? Ty tvrdíš, že má. Samozrejme, že má. Porušuje sa štatút obce. Nie sú schválené faktúry nad 5000. Ďalšie porušenie štatútu. Nezasielaš zápisy z komisií. Komu? Poslancom. Rokovací poriadok. Z komisií. Všetci máte na komisie. No, nemáme. Každý dostane. To, že zasadala finančná komisia, čo preberali na tom rozpočte, však nie každý sa tomu rozumie. Má to hodnosť poslancov? Práve za to, že ten tomu rozumie, ten je finančnej komisie. Ale finančnej komisie, tak ten tomu asi nerozumie. Dobre, bolo by dobre, aspoň keby si informoval. Ja sa páči, samozrejme. Dobre, to nie je dodržané. To, čo sa stále bijeme za tie cesty, tak uznesenie 35 z roku 2015 sme schválili uznesenie, že obecný úrad do roku 2020 určí opravu miestnej komunikácie. To spravené nebolo. A čo spravil? Aké sú veny určené? Akože nemá? Tam je pán Matušica, všetci ste, vy ste asi nepočuli, alebo ja neviem. Rozmarínová, Nové domy, Športová, ulica nad Váhom. Zmenilo sa to, že sa spraví Športová, Nové domy, ulica nad Váhom. To sme sa vám povedali, že je dobre, to niekde zverejnené. A všetci to počuli? Všetci to počuli? Dobre, to je prvá, to je môj, keď niekto je hodný tomu nepovedia, to je môj pocit. Do 31.12.2015 mala byť opravená Športová ulica. Nebola opravená. Obec vedie množstvo súdnych sporov, ktoré nevieme, ako dopadnú. Žiadali sme od teba, aby si nám predložil mandát, kto sa poveril, aby sa obec súdila. Obecné zastupiteľstvo.
Dobre, ešte, nedostali sme to. Ešte moje predchodcu. Však ty si bola zástupkyňa, ty by si to bola v tom čase. Ja som bola zástupkyňa pred 8 rokov. Áno, a tam to je napísané. Áno, tam bol udelený mandát. Samozrejme. Teď sa mýlim. Riešený. Dobre. Sú podané trestné oznámenia. Národný kontrolný úrad. To nie je doriešené. Neviem, z jakého dôvodu, z čoho si vychádzal, aby sme vlastne navýšili ten plat. Národný kontrolný úrad nevydal žiadne trestné oznámenie. Ale není to ešte, to není skončené. To je môj pocit. Akože, pohľad Národného kontrolného úradu na NKU je vyriešený. Je podané trestné stíhanie. NKU? NKU? Na neznámeho pachateľa. NKU? Z NKU? Nie. My hovoríme o NKU? No tak dobre, na obci, dobre, na obci, však dobre, však ja akože nemám s tým sebe menší problém. Takže ja len zastávam záujmy obce a ja konám záujmy obce a občanov. A tí, ktorí si to myslia, že to není tak, tak sú na veľkom omyle. Takže a ešte keď sa k tomu vrátim, no pani Režnáková, ty keď si bola zástupky na starostu, si pre túto obec neurobila absolútne nič. Si tam si len sedela a prikruvovala si a všetko bolo v poriadku, pričom nebolo nič v poriadku. Dobre vieš, že niektoré veci, ktoré sa... A nič, taká si bola spokojná a teraz budeš vytáhať však. Ty si zapričinila to, čo bolo v začiatkoch toho ostatného, ktoré sa pokračuje. Môžem ťa poprosiť, aby si konkretizoval. Skonkretizuj, čo si povedal. Tomu nebudem vyjadrovať. Takže, chcem vedieť, že čo tom začala. Takže viacej sa k tomu nebudem vyjadrovať. Tak, ale radšej sa nechceš vyjadrovať. Takže, nech sa páči. To je najistejšie. Postupím ďalej. Ja chcem, aby sa ten plat upravil podľa zákona a zobral sa aj tých 20%, čo bolo navyše. Samozrejme, ja dáme ho tebe. Ja ho nepotrebujem. Dobre, nech sa páči. Proste, ja by som sa rád spýtal, navrhol 50%. Ja ne. Ja som to len prečítal. Kto navrhol s poslancom? Všetci. Finančná komisia. To len poslanci môžu navrhnúť. Finančná komisia. Finančná komisia čo je? Poradný orgán, alebo čo je? Poradný orgán, myslím, tak. Ale to musí poslanecky navrhnúť. Dobre, však nikto to neberie, tak. Ján Šimulčík navrhol 50%. Pán starosta. Aj na to raz príde. Čo? Samozrejme. Jasné, keď budeš príde. Dobre. Ja by som sa chcel spýtať, že prečo 50%? Čo sa udialo od poslednej diskusie výšky platu do teraz, že sa to zvýšilo z 20 na 50%? Je to prakticky okolo 500 eur, ak to dobre, tak zľavne rýchlo počítam, mesačne. Čo sa stalo, že niekomu zvýšim o 500 eur mesačný plat? Neviem, rád by som sa na to spýtal. Tak neviem. Tak si prečítaj, koľko sme dostali investícií. Na prebudovanie školy sme dostali 350 000 eur, čo sme robili, investovali sme do školy. Vôbec to nestalo ani korunu. Všetný plat sme diskutovali v decembri, alebo keď. Ty si, čak práve za to, že všetky nám tie peniaze začali korunu. Čo sme prebudovali celú telocvičnú, podlahy sa tam robili nové, to nevie nikto, pravda. Ja som sa pýtal posledného platu, to je minulý rok. Ale ty si mi neschvaloval plat. Kto vám schvaloval plat na plat? Predtým ešte zastupiť dosť. Kto vám schvaloval teraz plat? My sme schvalovali. Ja sa pýtam, že nie. Čo sa tam schvaloval? Áno, my sme schvalovali. Dobre, ja vám to nedajem. Kde sa platí, pani Kovský? Neviem, jak začať, ale mám taký dojem, že celé to zastupiteľstvo, alebo celé to ponímanie je mimo rámca, čo sme tu prisahali, že budeme obci pomáhať, keď sme skladali sľub. A mnohí poslancov sa stávajú k tomu, mne to tak pripadá, hovorím svoj názor, ako nepomôcť tomu starostovi, aby tá Šintava sa rozvíjala daleko rýchlejším tempom, jak sa rozvíja. Zarážajú ma niektoré reakcie, ktoré tu boli aj vyslovené. Mnoho z vás nevidelo, alebo nezúčastnilo sa, ani si neprečítalo treba zo akcií, ktorá sa nedávno udiala na škole. Celoslovenská akcia. Nebol tam ani kameraman, lebo to sa netýka
To sa netýka... To sa netýka, jak by som to nazval... Škandál. To bolo niečo nádherné. Vystúpenie detí. Ocenenie detí od Tatier až po Dunaj. Od Michaloviec až po Dunajskú stredu. Za práce, ktoré predviedli. Nepočul som žiadnu reakciu, že na internete také niečo bolo prezentované. Ďalšie veci. Hovoríme o cestách. Schválili sme peniaze. Viete, ako to aj teraz firmám je. Čo je pre takú firmu obrovskú nejakých 30 000 eur? Malina. Ona musí robiť väčšie akcie. Musí si spraviť, zabezpečiť ďaleko, ďaleko vyššie. Toto je len také, taká bokovka pre nich. A my inšie nemáme, len bijeme a bijeme a bijeme. Nič viacej. Ale chceme a chceme, ale nič nedávame. Však sa začneme správať tak, jak sa na normálnych ľudí správa. Začneme dávať aj volača. A nie len brat. A daj nám a ukáž nám, povedz nám, zdokumentuj nám. Koľko sponzorov vybavil starosta pre rôzne veci, o ktorých on nehovorí, ani nemôže hovoriť. Lebo ste ho sponzori neželajú. Tí, ktorí sú želajú, sú treba asi uverejnení, alebo konkrétne údajú vec, na čo má byť použitá. On sa tým nechváli, že vybavil. Ale mal by sa chváliť, lebo mnoho ľudí o tom nevie. Mnoho ľudí nevie o tom, že chceme spraviť, pravda, nejaký dvor na zber komunálneho a iných odpadov. To, čo tu je, to musí padnúť. Aby konečne pani Molnárová mohla ísť do zahrad. Lebo to je, lebo to je katastrofa. Lebo to je katastrofa, čo sa dá. Čo sa... Ja som ti do reči neskákal, keď si rozprával, prepáč. My sme neschválili poriadku, ja som za, neschválili sme, robme niečo preto, aby to nespadlo ozaj na hlavu niekomu. Lebo sa tam bojím chodiť. Spravme niečo, musí sa to zbúrať, to nás bude stať peniaze. My sme neschválili projekt, ja viem, bolo to strašná suma peniazy. Ale to bola len žiadosť o projekt, to ešte nebol projekt, to ešte neboli peniaze. Teraz musíme spraviť a rozhodnúť sa, čo s tým a koľko na to nájdeme peniazy v našom rozpočte. To je prvoradá záležitosť, ktorú musíme spraviť. A potom môžeme uvažovať o nejakom zbernom dvore, o modernom zbernom dvore. A keď nebudeme uvažovať cez projekt, tak nás to v budúcnosti, nie toto zastupiteľstvo, ale určite to ďalšie počká. A za vlastné peniaze. Sú spracované projekty na výstavbu, rekonštrukciu školy, to viete. Ale už sú pozastavené, lebo niečo sa udialo. A potrebuje, tá škola potrebuje opravu. Potrebuje všetko. Začneme sa správať tak, jak by sme sa mali správať. Nehovorím, že sú neniky. Tie odstráme, ale správajme sa tak, jak sme slúbili v slúbe. Ďakujem. Ďakujem, pán Lipovský. Naši ďakujem veľmi pekne, pán Lipovský. Ja len možno poznámku k tej škole. Mňa mrzí, pred dvoma rokmi sme poslanci dostali aspoň pozvánku na túto akciu, teraz sme už nedostali. Obec zastupujú prakticky dva orgány, jeden starosta a druhé obecné zastupiteľstvo. Takže možno túto treba niekedy hľadať odpoveď, aby sme my o niečom aj vedeli. A to je prvá vec. Na druhej strane my hľadáme tie finančné prostriedky, aby sme ich nemíňali iba na platy. Pán starosta tým, že získal dôveru ľudí, bol druhýkrát zvolený. To je jedna vec. Mali sme diskusiu o možnom úvere pre obec. A na druhej strane, my dávame potom finančné prostriedky niekde inde. Nechceme tým úverom financovať úplne niečo iné. A práve spraviť si poriadok vo vnútri, aj v ekonomickej oblasti hľadať tie rezervy, nám pomôžu riešiť veci, ktoré nás čakajú. Čakajú nás, myslím si, dosť veľké investície, čo sa týka aj školy. A ja myslím si, že tá diskusia o niektorých veciach je legitímna. Nevnímajme to, že keď má niekto iný názor, že je proti niekomu. Jednoducho má iný názor.
a ten názor, alebo tie názory, keď aj diskutujeme, vždy prinesú takú novú kvalitu. To neznamená, že keď má s niekým iným názor, že je to môj nepriateľ. A nie je. Má iný pohľad na vec. To je celé. Nerobme to, iný názor rovná sa nepriateľom. Ďakujem. Čo sa týka úveru, dobre vieš, že môže byť použitý len na to, na čo sa zoberie. Nemôže byť krytý na okna na lodenici. Môže byť krytý na cesty, na čo sa zoberie. Ja viem, na čo naráža, zase. Ale som to vysvetlil x krát, prečo sa robili tie okná tam. Ale už teraz nebudem opakovať. Jednoducho. Bolo to treba. Je to zhodnotenie obecného majetku na dve etapy. A keď sa zoberie alebo nezoberie úver na cesty, budovanie ciest, tak môže byť použitý na budovanie ciest, nemôže byť použitý na budovanie školy. To dobre vieš. Celá vec je tá, že my, keď ušetríme vo vnútri, nemusíme si brať úver 100, ale stačí na 50, lebo máme vnútorné zdroje. Keď my vnútorné zdroje obce využijeme možno neefektívne, tak ten úver musí byť väčší. To je celé. To mi je jasné, že sa to nedá použiť na nič iné. Dobre, tak môže byť túto debatu, lebo pán Šimočík sa tu bude rozplývať. Dávam hlasovať. Kto je za navýšenie platu 50%? Nech sa páči. Dvaja. Zdržal sa. Proti. Ďakujem pekne. Ďalšiemu bodu. Slavka mala ešte taký iný návrh. Prechádzame k ďalšiemu bodu. Samozrejme, ja s tým rátam, že to rozdelím poslancom. Od prvého siedmi. Samozrejme, že na čo by som dal? Koľko platí? Na čo by som dal? Podľa zákona, prečítam to, 250/9 o právnom postavení platov starostov a primátorov obcí neskôrší predel 1.6.2015 zvýšenie minimálneho platu o 20% až 50%. Takže my sme neschválili, bol návrh 50%, on to neschválili, dostal na základe. Vybavené. Od 1. júla ste schválili základný. Áno. Od 1. základný? No. A čo ste? Tak. Čo? No, len Slavo hovorí to, že... Od 1. júla bude mať základný plat. To ste mi teraz schválili. Ďakujem, pane Slavko. Môže dať spokojne ako poslanec ďalší návrh. Tento neprišiel, ale môže dať ďalší. Lebo nebolo nič schválené. Od 1. júla má základný plat. Lebo ste neschválili. Aspoň 20%, čo ste neschválili. Už zatrhli. To už je... Ale je to dosť pohlasovalo. No tak musíte dať nový návrh, aké percento? Musíte dať nový návrh, percento. Dávame 20%, no máme 6. Lebo teraz od 1. júla má základný plat. Podľa tohto hlasovania. Neschválili. Musíte dať nový... Pôvod je dostal. Nie. Veď sme v decembri, či kedy sme to odsúhlasovali 25% a teraz no, Slavka má taký návrh, no ja taký nemám. Tak aspoň teda tam dáme 25% alebo koľko, jak bol pôvodný. 20 bol pôvodný. Tak to dá. Tak, 20 ma sa dá. Polovička z 50 je 25. Dobre, čo mám pravdu? Je to návrh poslanca. Dobre, dávam další návrh. 25%. Nech sa páči, kto je za? 1, 2, 3, 4, 6. Zdržal sa. Dvaja proti.
Sledujeme ďalšiemu bodu. Rozhodne došlo žiadosti. Prvá, žiadosť Karla Šmida o nájom pozemku. Na poradie sme toto prebrali. Ja som s pani Holbíkovou ešte dneska mal telefonát, ona mi volala, že ako si to predstavuje. Takže, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Karla Šmida o nájom pozemku naložené garáže s tým, že bude doriešená a schválená po schválených zásad hospodárne a nakladená s majetkom obce. Nech sa páči, kto je za, že berieme na vedomie toto. Ďakujem. Čiže na tých zásady, keď budú konečné už 12. septembra, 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 12
Ďalšiu vec, žiadosť spoločnosti Votix. Ako sme na porade povedali, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Votix o odkúpenie obecných častí pozemkov, ktoré budú využívané ako parkovisko pre zamestnancov. A za B, trvá na uznesení obecného zastupiteľstva číslo 80 zo dňa 22.2.2016. Vieme, o čo sa jedná, takže nech sa páči. To, čo som prečítal, hlasujeme. Treba občanom vysvetliť, o čo sa jedná. O pozemok pána Bohárika, ktorý ho chce do prenájmu, obecné zastupiteľstvo to neschválilo. Odkúpenie podľa tohto uznesenia obecného zastupiteľstva číslo 80 zo dňa 22.2.2016. Takže berieme toto na vedomie a trvá na svojom. Takže. A tak teraz to využíva bez nájmu. Nech sa páči. Berieme na vedomie a trvá na uznesení. Hlasujeme. To, čo som doplnil, ten program, je žiadosť pána Živnera. Vzhľadom na to, ako som už spomínal, pán Živner splnil podmienky, ktoré mu boli dané obecným zastupiteľstvom. Takže prečítam uznesenie k tomuto. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Živnera. Konštatuje, že sa jedná o prípad osobitného zreteľa, podľa osobitného zreteľa a schvaľuje podľa paragrafu 9 písmeno odsek písmeno E o majetku obcí predaj pozemku za cenu 10 eur za meter štvorcový s tým, že budú k tomu vypracovaná od pána Živnera kúpro-predaná zmluva, zápis do katastra, všetky náležitosti s tým znáša žiadateľ alebo kupujúci. Nech sa páči. Súhlasíme s týmto? Či by sa to malo schváľovať, to už schválené bolo. To bolo. Ale to bolo presne schválené tak s tou podmienkou. A bolo to schválené uznesením 56. Predaj pozemku v zmysle žiadosti žiadateľovi Lubošovi Žilnerovi a manželke Denise. S tým, že zaplatí dlh na poplatku za stočné 342 eur a odvezie komunálny odpad. Nie komunálny, či tak dlho. Ale dlh sa musí zaplatiť ešte, pozor na to. A teraz je tam aj cena uvedená. Všetko. A nie je tam cena, tuto je aj cena. Ale to boli tie dve žiadosti, kde sme hovorili, tu že po 10 eur. Ale hovor je správne, to napísané. Že za tú cenu. Teraz je tu aj cena už. Bez cenu nebola cena? Ne. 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 Lebo sme tomuto Galbavému za tú istú cenu a oni mali svoju cenu vtedy. Je tam schválka? A vtedy si, že rovnaká cena. My sme schválili, že
som to tiež pozeral, my sme schválili, že to chceme predať osobitným zretelom. Potom to musí byť vyvesené 10 dní, áno, ale my sme to stopli, lebo tam neboli vyrovnané dlhy. Takže tú prvú časť do toho vyvesenia sme splnili ako obecné zastupiteľstvo, on zaplatil dlžnú sumu a teraz toto je ten predaj. Schvaľujeme predaj. Akože predaj, už to predávame a preto to je 10 eur, lebo vtedy sa dohodlo, že on ešte ide postaviť. Jasné. Áno. No. To je posledná žiadosť. To je áno, áno. Tam bola tá podmienka vyrovnať tie dlhy. Takže schvaľuje, tak ako som to prečítal. Súhlasíme s tým? Nech sa páči, hlasujeme. Ešte by som si dovolil, ako som vás na porade informoval, dovolil informovať o havárii na našej budove, ktorú má prenajme Dom sociálnej služieb pre deti a dospelých. Mám to tu oficiálne napísané na listom. Som požiadal pani riaditeľku, aby mi to dala listom, aby som vás vedel informovať presne, lebo ja som vás na porade informoval, že treba tam meniť podlahu a treba tam robiť podlahu, ktoré sú katastrofálne stavy. Prečítam celý ten list, dobre? V súlade s nájomnou zmluvou z roku 2008 si dovolujeme vás bez zbytočných odkladov nahlásiť potrebu opravy. Vyskytnutého havarijného stavu na vykurovacích telesách hlavnej budove, kde sa v decembri 2015 sme vymienali z vlastných prostriedkov radiátor a ten sa vyskytol sa ďalší. Z pohľadu odborníkov o prehliadke stavu telies bolo doporučené vymeniť všetky, nakoľko sú zo 70. rokov prehľadzavenie hrozí kedykoľvek. Vzhľadom na uskutočené opravy podlahovín plávajúcej podlahy roku 2014 máme obavu zo znehodnotenia majetku a zriadovateľ Trnavský samosprávny kraj snahe nenarušiť nepretržitú prevádzku zariadenia ústretovo poskytol finančné prostriedky na výmenu týchto telies. Dovolím si vás požiadať o súhlasné stanovisko ako vlastníka budovy s výmenou ohrievacích telies s prostriedkou rozpočtu domov a sociálnych služieb Šintaj. V súvislosti s tečúcimi radiátormi unikajúca voda znehodnotila podlahu v kancelárii, ktorá podľahla stavu rozkladu a je potrebné ju vymeniť. Stav vstupnej brány do zariadenia s ohľadom na blízko hlavnej cesty, ktorá je značne komplikovaná, je dôsledku staršieho poškodenia od havárie nákladného automobilu v havarijnom stave. Je značne skorodovaná a blízke betónové múriky sú tiež spomínané havárie nestabilné. S ohľadom na bezpečnosť vychádzajúcich aj vchádzajúcich, aby bolo hodné celý vstup do areálu posunúť dovnútra na bezpečnú vzdialenosť dĺžky auta. Budovy zariadené na DZ Šintava ešte stále majú pôvodné drevené okná zo 70. rokov, kde sú veľké úniky tepla, rámy sú práchnivé a pri údržbe umývaným môže dojť zdrojom úrazu. A vzhľadom na bezpečnosť aj ohľadom úsporu energii by sme vítali výmenu okien za plastové, ktoré zároveň tvoria aj zvukovú bariéru, nakoľko nákladné autá jazdia veľmi blízko budovy a stavy psychiatrických klientov vyžadujú, aby sme aj v čase leta z dôvodu zametenia hluku mali okna zatvorené, čo neprispieva vytvorenú priaznivých podmienok na pobyt klientov. V súvislosti s výmenou okien by prospela aj obnova fasády, zateplenie budovy maximálnym efektom na úsporu energii a celkový dojem, ktorý tvorí budova verejnej inštitúcie. Uvedené skutočnosti vám dávam bezodkladné navedomie a dúfame, že finančné možnosti vám ako vlastníkovi budovy dovolia uskutočniť opravy čo najkratšom termíne, aby prevádzka zariadení bola na patričnej úrovni, ktorú vyžadujú štandardy a kvality nadväznosti na zákon o sociálnych službách. Marta Hajdinová, riaditeľka Domova sociálnych služieb. Takže to nás čaká a to nás neminie, pretože ako vlastníci budovy musíme sa o to starať, berieme za ňu nájom a vzhľadom na to, že vznikla takáto situácia, že tam vyplavilo kanceláriu a zničilo podlahu, tak je potrebné vytrhať celú podlahu a urobiť tam novú. Tým oknám, ja som tam bol, neviem, chystal sa tam pán Šimulčík, aj pani Ržnáková, neviem, či tam boli na prehľadke tých okien, ale sú v katastrofálnom stave a keď tam niekomu padne na hlavu okno tých klientov, tak bude veľký problém. Takže k tomu, aby sme vedeli, že a bolo tak, v súlade so zmluvou je, že 50% zisku zo zmluvy sa bude investovať do tejto budovy. Takže máme tam, neviem, 5 000 eur, za to dostávame či koľko.
4,5, takže polovica ide do investičných akcií na opravu a modernizáciu. Tam treba tie plastové okná. Všetci dobre vieme, aká je to budova chatrna. To bola ako ubytovňa pre robotníkov. Pôvodne tam bol doprasný. Keď dovolíte, aby som tomu, pani keď môžem vstúpiť do tohto rokovania. Môžem menej Marta Hajlinová, som riaditeľka tohto zariadenia. Tá chatrná budova tu funguje 25 rokov, na budúci rok bude počas toho obdobia sa na tej budove aj z prostriedkov Trnavského samosprávneho kraja podriadovateľa urobili podstatné zmeny. Ja som vás minulý rok všetkých pozývala na deň otvorených dverí, boli by sme veľmi radi. No a keď už nie pri takej príjemnej atmosfére, tak aj v súčasnosti v tomto havarijnom stave, kedy sme museli teda naozaj odkryť aj podlahu a aj odkriadať celé tie steny, lebo teda ten radiátor nám tým spôsobom tam podmokal a naozaj hrozí aj ostatné telesa. My sme v tom 2014 mali úspešný projekt, kedy sme v spoločenských miestnostiach aj chodbe vymenili bezbariérovo plávajúce podlahy, pretože pre tých klientov aj vzhľadom na to, že máme väčšiu polovičku klientov imobilných, čiže na vozíčkoch potrebujeme mať kvalitné povrchy, čo nie je malá investícia. Keby nám teraz mali zatiec takéto telesa, tak by to bolo veľké poškodenie majetku. Ale teda napriek tomu so súhlasom ešte minulý rok sa vyskytla havária na hlavnom vyhrievaní na kotli, takže so súhlasom vlastníka budovy z investícií Trnavského samosprávneho kraja tam bol vymenený kotol, čo sme takisto prizývali a bol aj zástupca finančnej komisie u nás kontrolovať vykonané práce. Takže tým, že teraz by sme dokončili výmenu tých ohrievacích telies, tá budova aj so celým interiérom sa dostáva vrátane výmeny kúpeľky z 2012. roku do súčasného obdobia. Je pomerne zvnútra moderná. Veľmi radi vás tam uvítame aj v hoci ktorom čase, lebo ako verejná inštitúcia napriek tomu, akú klientelu máme, máme dvere aj brány pre hoci koho teda otvorené a veľmi radi vás areálom prevedieme. Takže toľko to som len chcela vysvetliť, čo sa týka k stavu budovy a vlastne v pôvodnej zmluve by je vysvetliť aj pani, čo dá ten prísud o tej investícii vlastne zadovážil. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem, pani riaditeľka, za informáciu. Že myslím, že tomuto sa nebudeme brániť, aby sme my do vlastného majetku investovali a v najbližšej dobe budeme musieť riešiť túto situáciu. Aspoň začneme, ja by som navrhoval, aby sme začali aspoň oknami a potom ostatné, čo bude fasáda a taký. Bol by som rád, keby sa nám to podarilo zrekonštruovať do toho výročia, ako bude, aby sme mohli povedať, že toto je budova obecná a obec sa on stará a vyzerá k tomu, lebo ja si myslím, že pri tejto príležitosti určite sem prídu aj nejakí vedúci pracovníci Trnavského samosprávneho kraja, aby vedeli, že teda ako to tu máme a ako sa staráme o aj našich klientov. Lebo to sú aj naši klienti. Treba osloviť viacerých na tie okná, ja sme hovorili aj na poradie, ale to je to, čo máme. Jasné. A nám netreba robiť verejné, treba 4 ako... Ale oslovíme tam. Oslovíme, spravíme prieskum trhu. Určite. Ešte môžem? Nech sa páči, Miško. Poznáte radiátory dal Trnavský samosprávny kraj? Áno. Mm-hmm. Koľko ich treba vymeniť? 14 telies máme v hlavnej budove. A teda vrátane toho, že tie rozvody, ktoré boli k tým pôvodným radiátorom, ktoré boli z 50. rokov, tak to bolo tými ľuďmi, ktorí sa v tejto oblasti kúrenia vyznajú, lebo naozaj tam neboli menené. Takže to boli statočné objemy vody, ktoré bolo treba zohrievať a okrem toho tá cirkulácia samozrejme, že bola spomalená. Takže bol tam návrh spracovaný na výmenu plastov hliníkového vedenia a teda ploché radiátory 14 kusov. Zatiaľ je predpokladaná výška, ale teda až po vlastne spracovaní návrhu, tak zhruba okolo do 4000 eur. Toto platí krajský úrad. Trnavský samosprávny kraj je ochotný, keď budete súhlasiť s tým, aby sme mohli zdraviť opravu. Dobre.
tak teraz toto bola pre nás informácia. Ano. Dobre, že samosprávny kraj teda prispieje na kúrenie. My teraz aký ďalší krok robíme, lebo toto je informácia, ale dobre, ďalší krok, čo bude zo strany obce? Zo strany obce bude to, že začneme pracovať na oknách a na tej vstupnej bráne. To musíme, tú vstupnú bránu musíme urobiť, aby na niekoho nepadla, pretože je prehľadzavená. To bude prvá rada. Prvá rada vec, takže tá vstupná brána sa začne robiť najkračšie, najbližšie dobe. Lebo bol by som nerad, aby tam došlo nejakému úrazu a tí klienti tam behajú a tú podlahu, čo zatopilo. Toto budú dve prvé veci, ktoré sa budú robiť. Bude sa vstupná brána robiť a bude sa robiť podlaha. Potom budeme, urobíme prieskum trhu a budeme postupne ďalej z oknami. Okna musíme. Ale to až po týchto prvých, po týchto dvoch. Vyhoky je tam koľko? 16? 14? Viete, všetko záleží od toho, či zachováme metráž tých pôvodných okien, alebo či tam dáme modernejšie typy okien, napríklad do tých spoločenských miestností, kde sú ešte tie klasické trojkrídlové alebo niečo také. Takže záleží to aj. Ale rozmer okien, pani riaditeľka, budeme musieť dodržať, pretože tam sú tie... Takže tam buď spravíme takto veľké tabuly, alebo tam necháme na odborníkov, čo navrhnú, a takto to bude najlepšie, pretože my sme odborníci vo všetkom, takže ja by som teda k tomu prikladal, že navrhneme, my pozveme firmy, ktoré robia tým, dáme už ako výzvor, ja neviem už ako, a oslovíme firmy, aby dali tomu celému ponuku a samozrejme aj návrh, ako by vyzerali tie okna, ktoré by boli výhodné a ktoré by boli teda dobré aj moderné. Ale v prvom rade musíme začať od týchto dvoch vecí, čo som povedal. Tá podlaha sa tam musí urobiť, lebo klienti tam prechádzajú po tej chodbe a do tej kancelárie a tú vstupnú bránu. Ešte sa chcem pýtať, že z akého časti rozpočtu to pôjde, lebo my sme plánovali... Výstavby. Výstavba. Takže všetci sme o tom informovaní. Pýtam sa ešte raz. A to sú padané náklady zatiaľ, pán Stavný? Zatiaľ neviem, musím to dať najprv skúrať. Takže prejdeme ďalej. Interpelácia poslancov. Nech sa páči. Ja by som povedal. Nech sa páči. Neviem, či je to priamo interpelácia, ale chcel by som sa spýtať tu prítomného pána Ramana. Sa mi dostalo do uši, že nosíte so sebou stále strelnú zbraň. Chcem od vás nahlas počuť, či ju máte pri sebe a či to je pravda. Pokiaľ áno, tak sa vyjadrite, z akého dôvodu. Neviem, či interpelácie poslancov a respektíve starostu patria na interpelácie médií, ale dobre, nemám s tým problém. Ja sa nepýtam. Pokiaľ budete oprávnení preverovať osoby v súlade so zákonom o zbraniach a strelive, tak vám určite budem odpovedať. No neviem, či je to dostatočná odpoveď, lebo myslím si, že pokiaľ máte tú zbraň, tak by ste s tou zbraňou tu nemali čo robiť. Ubezpečujem vás, že každý držiteľ zbrojného preukazu podľa A kategórie je veľmi dobre poučený, kde a za akých okolností je oprávnený nosiť zbraň v stave, ktorej mu určuje zákon. Opakujem ešte raz, pokiaľ máte oprávnenie kontrolovať zbraň, tak sa s vami budem baviť, pokiaľ nie, tak vaša otázka je úplne irrelevantná. A napriek tomu som vám slušne odpovedal. Máte ešte niečo k tomu? Mal by som k tomu, ale... Čo? To, že vy ste ju nemali tu nosiť. A na základe čoho? Vy ste vyšší ako zákon? Čo? Nie som vôbec. Čo no keď tak sa potom... náhodou stane a začnete strieľať? Čo? O čo vám teraz je? V dneskajšej dobe. No aby ste nemali tú zbraň, tu nechajte sa uvádzať. A čo keď volať do podpálí? Prosím. Ne, ja si myslím, že... Siriexim, alebo čo? Pokiaľ náhodou by padol meteorit, tak by to mohlo byť, pokiaľ, pán poslanec, pokiaľ náhodou... To je sprostosť, treba zbraň sprostosť? Na to, aby ho držal a nosil,
Ešte raz, pokiaľ náhodou bude riziko pádu meteoritu, ktoré je vždy, znamená to, že tu všetci budú sedieť v helmách? Čo vy na to, pán poslanec? Nezľahčujte to, pán kameraman, dobre, buďte tak dobrý, nezľahčujte tú otázku. To je zľahčovanie otázky? To je veľmi zľahčovanie otázky a stávanie do stavu neutrálneho. Jaký vieme, neutrálny stav? Vieme, ale veď vy si, deje, ale veď vy si uvedomte, ja čo ste... Ja som sa slušne opýtal. A ja som vám slušne odpovedal. V poriadku, no tak. No. Nevede to väčšiemu úkonu. Ešte mám poslancov nie. No. Ja sa vláčim, pán Lopner. Ešte sme na pracovnej prerade preberali ten úver, že nám hodili sme to tých 100 000 na cestu. Ja som skúšal si spraviť, lebo stále hovoríme, že zoberieme 100 000 a nevieme na koľko alebo na čo. Skúšal som si to pomerať, ne? No. Pán Matušica, pán Matušica má presne informácie. Počkáme, povieš Slavu, možno, že ma to dobre bude, jasne. Tak som to rozdiel, dajme to nové, no teraz skôr to urobím. Áno. To je nejakých 1047 metrov podľa zmluvy. 225 metrov, no. Troško? 225. Áno, 225, ale zmluva je z metrovky. Jasne. Nové domy, tu som poberal čísla domu 151 na pokoje, pokoj na ulice Popána. Bola 205 metrov, 1100. Nadváhom, neviem, či tam treba celú ulicu. Celá ulica má dĺžku 277 metrov a plocha je 1108 metrov. No, tam je tým, lebo to máš na 3 metre. Ale tam je no. Jeden jazdný kúr, 277 metrov minimálne. No tak 3 metre, ako som počítal, no. Ale ja sa na to 3 metrov. To už sa rozhodneme, že koľko by sa dávalo na to. Myslím, že tam je ani 5 metrov asi nevyšlo, bo tam tie... Nemine, ja som 5 metrov pre základ. No, ale tam sú tie 3 metre. Veda pôl, mal by 275, 1, 2, 3, 2. Kúpeľná, tu som dal celú 350 metrov. Kúpeľná, treba to cez podok. Náš podok, tam je koľko. Ten spodok je to 170 metrov, to vyšlo. Áno. Komplet, jak sme sa bavili o tej. V ďalšom poradne... Čo je to dĺžka? Dĺžka bola 170 metrov krát 3. 600 metrov, do 600 metrov. Potom, čo som tak pozeral, by išla okružná ulica, tu asi celú, tá je rozbitá na tento campa. Ale to sú krátke ulice už. Napríklad na Šikárska mi vychádzala 80 metrov tá ulica. Okružná, okružná je druhá, no. To je tá, čo ide... Tá sa prepája do zóna. To je nejaký, ale tiež to není 4 metra, bola hlavná široká, tá bola nejaká 200 metrov, Kvorcovi. Košičárska, tá je celá 62 metrov, tak 240, no. A je tiež len jazdný. Áno, áno. Proletársku tu by sme celú potom, 151 metrov, ale len tej časti od vyústenia podložku ulice, čo je naložené. Odtiaľ by asi stačí niečiť celú. Zadýcham už aj, to treba to spraviť celé, tamto treba urobiť celé, až po tú studnu, bývalú studnu, keď tomu hovoríme, kto vie, o čo sa jedná, tam ten, to je tá rozbité celé, to treba urobiť. A ešte si dal toho ďalšiu vec, keď už sme boli nad Váhom, Rikáčový ten stup. A ešte aj Nikránske cesty. Napojený na Vinohradskú cestu. Presne tak. Takže to treba spraviť. Treba určiť priority, ktoré sú, pretože niektoré sú dôležitejšie, niektoré nie. Mali by sme sa dohodnúť teda koľko na to vyčleníme, koľko z rozpočtu, teda položku oprava môžba cieť na budúci rok, aby sme tam dali asi viacej než tých 40, tak sme dali Janka. Vy tam ale nemáš čoho, Slavko, keď nám dane zvýšiť. Musíme hlavne ubrať. No až kde ubereš? Jedine dane zvýšiť, alebo zo štátu dovy, koľko nám dajú? Ten rozpočet je fakticky stále rovnaký. Čiže dane máš tie isté poplatky, tie isté smety, tie isté... Ale keď si zaberieme úver, zase to musíme len zaplatiť. No ale zase to nie je zase taká suma, keď to dáš 500 eur úver, splátka úveru, čo to je? 100 tisíc, no čo z toho spravím si to 100 tisíc? Nové domy? Tak aspoň tie 3, čo sme chceli, ne? 29 tisíc. By sa dalo poplatku. Nové domy nad Váhom by sa urobilo a ten stup Tykáčových, potom uvidíme možná, že... Keď bude výhodnejšia, alebo teda väčšia zákazka, tak aj cena je výhodnejšia. A tak sme na tie, nech sme boli s týma pánmi, tam oni povedali, že keď je väčšia zákazka, tak nebudeme platiť za, neviem, 18 eur, budeme platiť len 12. Nevychádza 129 eur. To už ja neviem. Na tejto zmluvy to vychádza okolo 129 eur na metra.
Ja si myslím, že tie nižšie záťažové ulice, čo sú, tak tam nejaké iné riešenie, buď tlažbu, alebo čo viem, najzakšia tlažba je okolo 10-15 eurov. Podlahu, rovnú, všetko. Zoberte si dlažbu pred jednotou 7. Tam už opravovali minimálne 5 krát, to parkovisko. Ale ja sa veľa počujem, ale ja neviem, košikárska, alebo okružná tam, čo pred jednotou, to tam je. No dobré, ale treba hľadať aj takéto variáty, nie len, dáme 129 eur. Aj betónovú môžeme. Môžeme aj betónovú. Karovič s ním jedno, aby išiel do toho. Nie s Karovičom, to nie jedno. S kým si jedno? S Karovičom nie. S firmou, ktorá by to pár osloviť, má firmu, čo máme. Ja neviem, no jak by sa páči. Neberieme na nikomu aktivity, môže, keby. Môžeme sa. Tak jak Slavovi, dobre to máme. Ale Kimič, Nové domy, Športová, Nové domy nad Váhom. Teda mal som to Miško takto celkom dokopy. Ale také isté rozmery zhovali tak jedná Slavo. Čiže my sa s tým už pohli konečne, lebo my správame o tom a... Ale čo si mi hovoríš, Nové domy po pána Kovalíka, čo v tú ulicu? Po 160 je. Tú prejazdnú ulicu, neviem, koľko tam prejde. Neviem, keď si išiel na posledný krát, ale... A tak ja nemám... Tam by tam je okrem Ferahovická, kde chodíme. Tam by tam možno pasovala. To je... To je... To je... To je... To je... My sme aj špekulovali, že sa tam dá ten spolbalec boli sanitke. Pretože tu bolo povedané, že to musí byť prejazdné, takže to nemôže tam tam spolbila, že tu nejaké odpady tam máš opäť, potom je tam spodobie, ale niekedy ste na to sa zvýšilo, to je strašné. Boli by sme sa tomuto ozaj stretnúť, sme nájdeme si niekto za dva dní čas, nejdeme ich ešte nikam na dovolenie. Povedzme si teraz, že môžeme sa stretnúť štvrtok, alebo kedy kolegovci až v stredu ešte o 6. večer, všetci to stínere, sadneme si k tým cestám. Ale máte čas, len sa pýtam, že či ozaj máme všetci čas, že budeme sa stretnú napríklad o 16. Tak nie, jasné, Slavka to hovorí, má tu pripomienku v poradku. Vo štvrtok, vieme sa stretnúť vo štvrtok, možno, že poďme zase nie, len aby sme sa vedeli do problémy. Aby sme dôma čo prejedná, aby ponuky ne, aby sa dalo nejaké konkrétne veci, čo sa bude môžiť. Už ponuky ťažko ešte, ja rozhodnú, ale už to robia tak, že si dajú spraviť projekt. Nejaké úplníkovi, čo im spraviť projekt, že tá ulica potrebuje taký povod, táto, taký rovný. Je tedy sú rôzny, či sú 80 eur, je ten Švorcový až po 145 eur, čo je už diálnica, to je nová. Takto by sme mali, to by bolo podľa mňa také rozumné, že my sme hneď nikto odborní. Slavko, ale nie projekty dneska nebude robiť zadarmo. Aj keby sa už napravili, že... Práčej nám 500 eur, ale platí potom... Dobre, ale o tom to tu je, že sa o tom bavíme, že si povíme, že dobre, dajme to myšlencu, no? Tak, ale tak dobre, poradko. Ja by som, lebo je to obmocno. Tak táto sa ušetrí. Čo to chcem na 30? 18. Víte sa, nemáte niečo problém. Tuto debatu také, v takom duchu normálnom si pracovnom duchu. A možno, že si nájdeme 10 minút a vybehneme tam. Všetci vieme oni, čo tu Slavo čítal, že to poznáme. Môžeme si čítať, čo nekoho napadne. Čtvrtok. 18.00. Ak vám to vyhovuje skorej, že viete skorej sa dostaviť do ostatní kolegovci, ktorí máte takú prácu. Aby ti môžete. Tak každý môže. Môžeme hoci kedy. Keď budeme chodiť, zase nebudeme. Ja prečo, že my sa mu pohovorím o toho projektanta, nech nám to pozrieť, že to treba ako nejaký pohovor. Lebo takto každá firma si nahocí, samozrejme, že čo najväčší, ona už praví aj novú ďalnicu. A tiež sa dá starosť, lebo tak, že za 30 tisíc, no čo sa pohovorí. A teraz nás koľko vyká to nekažíš? 129 až nejaký. 129 30-40 tak ďalej. Nemôžeš to. 40-40 trabajú, keď nájdeš všetky okolo toho nového.
Slavko, rečne si preskočil, keď nás tu stalo 30 tisíc a máme 1000. Ale ja nehovorím, ja nenapáram túto cenu. Ale len si chcete niečo vypočítať. 129 metrov štvorcový. To my máme 10 metrov štvorcový, to nenapáram 130 tisíc. 30 tisíc. 30 eur. 30 eur za metrov štvorcový. 100 schváľovať tie odmeny. Podľa zákona to ide. Teraz aby sme vedeli... Máte však zákon jedno, takže sa dohodli, že zákon je nadradený. Dobre, len aby sme... Prečo na tú kontrolu, tak preto, že za tých 500 eur nech si zarobíš. Áno, nech si zarobíš, len 500 eur. Ale aby sme mali v tom, aby sme mali do budúcna v tom jasno. A by som mal ešte jednu otázku. Na pána starostu. Po aprílovom v obecnom zastupiteľstve už väčšina ľudí odišla. Ste mi povedali, keď som sa vtedy pýtal na tých 60 faktúr, to bolo to zastupiteľstvo, že Janko, ešte srdiečko ťa bude bolieť. Janko, ešte srdiečko ťa bude bolieť. Ja som to zobral ako dačo retorického, ale rád by som sa na to spýtal, pán starosta. Čo? No, ako si to myslel? Ja? Áno. Ja som, neviem, ako som to povedal, nemám na to, že čo by som, či to bude bolieť, lebo nebude bolieť, neviem. Dobre. Keď to vedieš nejaký útok, tak sa odpovedme, že som niečo také, ale to akože bolo možno len za tisí. Nemal som v tom istotu, preto ja, tak sa pýtam, aby sme... Ja nemám problém, takže... Je dobre, keď to nebolí. No. Keď to nebolí, tak je dobré. Na doplnenie by mohla Janka teda povedať, že čo sa týka toho zverejňovania faktúr. V roku 2015 mohlo dojsť nejakému, že sa teda niektoré faktúrky nezverejnili, aj z toho dôvodu, že sa to dvakrát sa to dávalo cez internet. Niektoré veci prešli, niektoré aj si to konzultovala. Ale nebolo ani dôvod nezverejnovať. Nebolo, tam to boli faktúry za nejaké smiešné sumy, ale teraz ten program, ktorý tú web stránku, kto nám robí, tak ten programátor to tak s Jankou a podľa toho ste to tak dali, že čo ide do účtovníctva, čiže ona ako náhle faktúra príde, je došla, ona zaeviduje do účtovníctva, automaticky to on tak spracoval a prenáša to do verejného zverejňovania. Čiže už to ozaj by musela byť veľmi veľká náhoda, to znamená, že by tá faktúra nebola ani v účtovníctve. Čiže teraz by sa to už v roku 2016 nemalo stať. Čiže niektoré veci sa dajú odstrániť. Nebol to možno žiadny úmysel, alebo nie. Ja už sa nechcem tomu vracať, to bolo každý mesiac, 3-4. Ale teraz, totiž to teraz on to prehral aj do roku 2015. Tak čo sa mi nahodené, myslím, že to pozeral. A všetky faktúry boli pozverejňované, tak by som to nazvala. Ja by som sa chcel spýtať, pán starosta, môžem? Do interpelácie, poslanci, pardon. Kde sa páči do interpelácie. Máme ešte niečo? Ja by som sa teda chcela opýtať Michala, že čo to bolo za oslavu na tej škole a či teda poznámky poslanci nedostali nejakým nedopatrením alebo či boli len nejakí vyvolení ľudia, ktorí dostali pozvánky.
Viem, že teda také volá, čo bolo, ľudia sa ma pýtali, čo je tam, vedela som, čo je tam. 7. ročník. Svetopulkovo kráľovstvo ožíva, to boli práce žiakov z kreslenia, literatúry a podobné. Prvýkrát boli zapojení do toho aj pedagogickí pracovníci, v Šinčave bolo vyhodnotenie za prítomnosti predsedu Matice slovenskej a teda pozvaných hostí od ministerstva cez všetky inštitúcie. A či dostali všetci poslanci pozvánku, to ja neviem, ja som dostal. Dostal, ale neviem, či všetci, no tak ja môžem vedieť. Tak my ste členom školskej rady, ale tento rok, ja som dostal takú informáciu, že vydávali všetkým pozvánky, pretože v Lani to bolo, dostali sme takmer všetci pozvánky, ale tam to bola spolúčasť z ministerstva školstva. To bola minister školstva, bol tu takže oni predseda Národnej rady, to bol pán Pellegrini a oni nám tu priniesli nejaké dotácie, takže z toho dôvodu to v minulom roku bolo urobené v takom väčšom rozsahu a teraz peniaze neprišli už ani od školstva, ani od nikto, takže sa to robilo v rámci rozpočtu. Takže to bolo v takom užšom kruhu. Na upresnenie bolo vyhodnotených 88 prác žiakov plus pedagogickí pracovníci, umiestnili sa tam aj deti zo Šinčavy, hovorím od Košic, Prešov, tam sa posielali, teda tým, ktorí zvíťazili v tej ktorej kategórie vecné ceny a ostatní tu z okolia, to si boli osobné všetko popreberať. Celé, myslím, že je to celé podujatie, jak to bolo, by malo byť na stránke školy a okrem toho aj má byť, alebo už možno je vydaná brožúrka k tomu 7. ročníku celoslovenskej akcie. Neviem tom, čo dobre. Som sa zúčastnil minulý rok na tejto akcii a ona je dobrá. Možno by stálo záväť na ten ďalší ročník, aj porozmýšľať možno od obce, možno prispieť tým, čo má prvú cenu, aby si mohli prevziať, lebo zväčša tí ľudia si ju neprevezmú, lebo si musí hradiť cestovné. No, takže možno to by nebol veľký náklad za uhradenie cestovné, to je žiak a jeden rodič, dajme to. Pri prvých cenách. Mám ešte na interpelácii niečo. Čím hovorili o tom? Stavebnom obvode za prestavom tam bol v územnom pláne je už vypracovaný nejaký zámer, takže... On tam aj ulice už naplánované, v podstate len, či je to platné, alebo... V územnom pláne sa s tým plánuje len, kdež tam došlo súkromné pozemky a majiteľ právne vysporiadané, tam boli nejaké nezrovnalosti, tak na tom to postalo celom. A zatiaľ nebolo tam nič urobené, ani žiadny projekt, ani nič. A tady ste stavebného zákona, tam nebolo, nie je to len územnom pláne? To len územnom pláne, nič iné sa tam plánuje. Ja pokiaľ sa tam výstav. Áno. Ale majetkoprávne to vysporiadané, žiadne projekty sú ani k tomu spravené, nič. A videl som, že to dáva cestu za presúdenie. Ale nebolo to všetko, to bolo len... Áno, áno, áno. Len to sú všetko súkromné pozemky a dobre vieš, že dneska ako to hodí. Jasne, treba tam pripravovať. Ono to bolo pracované, mám taký dom ešte v 80. rokoch. Ešte starostá Janko. Predseda M2. Dobre, že sme rozbehli tu na Čalankov, ten projekt, ale stojí to tam, pretože tí, ktorí sa majú prvý vyjadriť, zatiaľ majú čas a oni mohli o to nestojí, aby sa to tam cez ich pozemu išlo, takže... Tak ale zase na silu nemôžeš to nemôžeme. Ja už som myslel, že si s ním rozprával. Začnú stávať, ono to aj tak, že začnú stávať, ja neviem, je to návska, sa reče, cez dvory a to sú všetko súkromné. Vieš, ono je to ulica takto, ale sa budú tak všetko publiky. A to tiež nechce, ale si čas. A to je len sa pýta. Je to takisto všetko, čo je súkromné, je to trošku komplikované, lebo každý by chcel nejaké peniaze za to. Nemôžeš zase pohnúť jedné stretné. Musíš tam spraviť inžinierské siete a všetko, takže zokrát sa to nemôže, tak potom asi môžu
zameral pozemky. Ešte máme na interpeláciu niečo? Keďže nič. Ešte byli ďalšie zasadnutie. Ako sme hovorili v septembri, 20. 3. to vychádza, pondelok, alebo neviem presne ten dátum, ale bude to o druhej polovici septembra. Po 20. Aby sme mali už pripravené... 12. je pondelok. Povedal, že on to donesie hotové. On to donesie hotové. Ako ste mali rokovací poriadok, tak on bude mať aj to. On to donesie hotové, takže potom termíne všetko bude záležiť od neho. Takže až po tom 15. či ako on príde. 12. tak on to spracuje. Tak to 19. a 26. Tak sa dohodíme na 20. možno 6. 6. Tak dáme 6. Koľko je 90 dní? 26. možno. 26. 26. 9. Ja ešte informáciu dobre. Mohol to aj poslať. Ďalšie ja to poviem. Vzhľadom na to, že sme prerokovávali minulé na mimoriadne zastupiteľstve prenájom pizzerie, pani Molnárová sa tohto prenájmu zdala, tak budeme musieť vyhlásiť novú ponuku, ale s tým, ako som povedal poslancom už na porade, my to budeme musieť najskôr vylíčiť, budeme tam musieť urobiť nejaké kroky s tými akože verejnými veckami, pretože tam to padá, tam tá dlažba je celá obutá a budeme to musieť asi zraziť dolu a znova tam natiahnuť a opraviť to, pretože keď to majú verejné vecká, tak to nemôže byť len na to, že bude to len súčasťou budovy, ale musí to byť aj funkčné. Takže s týmito úpravami budeme musieť rátať, s tým, že to dáme do takého stavu, aby to bolo hodné na prenájom. Z eurofondov tie vecká postavka? No, boli súčasťou toho, ale že bohužiaľ, nebol ten projekt dotiahnutý, tak nám stiahli tých 8,5 tisíca eur za tie vecká, nám stáhli, takže platila to obec. Bol zamietnutý bod, alebo skupina toho projektu, bola zamietnutá, neboli tam dodržané nejaké rozmery, alebo ja neviem, čo presne, už to nepamätám, ale musíme ísť do poriadku, nedá sa nič robiť. Či boli tak urobené, alebo tak, tie obklady sú tam také, aké sú. Roman tam bol osobne videl, že to tam všetko podníma a padá to tam dolu. Tak budeme musieť. Je tam treba urobiť za ďalšia vec. Tie ventily, ktoré sú na tých pisoároch, takisto to treba vymeniť, pretože je to nefunkčné. To je v zlom stave. Tak, to je tých vecká, ktoré, alebo teda tie nájomné zmluve, takže budeme musieť, najprv to dáme urobiť, vylíčiť, pripraviť tak, aby to bolo, takže zase obec tam bude musieť dať nejaké finančné prostriedky, ale keď tam niekto príde a zbadá ošarpanú budovu, tak sa bude stavať tomu ináč, ako keď tam niekto príde a bude to tam čisté. Lebo už to nebude podľa osobitného zrejteľa ako Andrejke dané, ale už to bude... Na komerčnú. Takže to bude mať o to záujem. Takže prípadne, keby ste niekoho vedeli, alebo čiže mal to záujem, tak... Však dáme to, samozrejme, ale len teda musíme trošku, keď si tam bol, teraz neviem, či si tam bol, no, tak z tohto, kde bola batéria, tak otvorí záchode ventíl a vidíte krátky voda. 500 eur sme dali za no. A to je tam urobené, takže je to zničené. Prvom rade musíme to, zbytočne sa to podmáča a tie steny tam veľmi. Dobre, takže uzatváram interpeláciu poslancov, keď môžem. Nemám nič takého. Takže ja by som chcel všetkým poďakovať za dnešnú účasť na našom obecnom zastupiteľstve. Prajem vám príjemnú dovolenku a pobyt, ktorý ide v horu. A stretneme sa, ako sme povedali, v septembri na našom obecnom zastupiteľstve. Ďakujem pekne, ďakujem. Pán starosta, sú nejaké otázky občanov pripustené na tomto? Dobro.
Nemáme v pláne žiadnu všeobecnú diskusiu, takže keď bude všeobecná diskusia, momentálne v pláne to nemáme, takže keď bude v pláne, občania, záujem, nech sa páči, ja som v dispozícii na obecnom úrade 7 do 15. Pán starosta, ale bolo tu povedané moje meno, ja by som chcel reagovať na pána. Jako nič? Nič. To není pre blaho. Ja mám otázku na teba. Pán poslanec, ja by som vás chcel v každom prípade len povedať, že vy ste povedali, že neboli sme na tej akcii, na tej škole. Neboli sme, áno, neboli sme. Ale evidentne ani všetci poslanci dostali pozvánky. A keď nedostaneme pozvánku a nevieme o tom, tak tam proste nemôžeme byť. Ale to určite pochopíte, že to je normálne to, čo hovorím, áno? Alebo mám to nejak zložitejšie vysvetliť, alebo jednoduchšie, treba povedať, ja sa prispôsobím. Čiže chápete, prečo sme tam neboli. Nedostali sme pozvánku a nevedeli sme o tom. To znamená, že na budúce stačí povedať, že je tu taká akcia a my radi sa zúčastníme také akcie. Ale musíme to vedieť, ale pokiaľ vy ste nejaký vyvolený poslanec, iný ako ostatní a dostanete pozvánku aj inú, ako dostanú ostatní poslanci, ale vy sa o tom dozviete, tak je problém vo vás a vo vedení obce, nie v nás. Ale rada školy.